Dobrý večer, je 16. októbra roku 2019. Od mikrofónova srdečne zdraví Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak tu budeme nasledujúce dve hodiny. Dnešnou témou je Turecko-Sýria, osmanská invázia na geostrategickej šachovnici. Dovolte mi, aby som privítal kolegu Ľuba Hoďa. Dobrý večer. Dobrý večer, vážení poslucháči i diváci. Október je mesiac úcty k starším, no dnes je taký trend, že progresívne treba starších odstrániť na ceste do liberálneho raja. Infovojna nepodlieha trendom a odmieta neoliberálnu propagandu. Preto počúvajte, premyšľajte a overujte. Tak, niekto mi to vypisuje. Tak, ako som včera hovoril, dnes som bol, teda nebol som v Žiari nad Hronom, ale v Žarnovici, na policajnej stanici, vypovedať, keby ste videli tú policajnú stanicu, teraz neviem, či som sa mal báť tam vôbec do tej budovy vojsť alebo lutovať tých policajtov, ktorí tam musia robiť, ale proste, ako, keď pôjdete niekedy okolo, tak sa na to pozriete, je to niečo nehorázne. Ale počul som, že niekto kupoval Fabie za neviem koľko, 50, 60, 80 tisíc nejaké lietajúce. Policajti robia v takých podmienkach, že to je des a hrôza. No, ja sa musím pozrieť tuto, lebo ja som si zapísal to meno a dala trestné oznámenie na nás nejaká Agáta Langová, ale môže to byť aj anonym, oni to riešia ako anonym. Kvôli... Ako na Infovojnu trestné oznámenie? Hej, no za článok, lebo tak bolo, že oni 29. marca boli u mňa pani Foriš so Žiaranom. A oni tam natvrdo obvinili Haščáka z toho, že si objednal teda tú vraždu Kuciaka. Oni tam tvrdili prakticky, že oni zozbierali dôkazy, dali to policajtom a rok s tým hneď, že po vražde nejak 2 týždňa, alebo čo to vtedy vravili, už nepamätám, môžete si to vypočuť, je to v archíve. A rok s tým nič nerobil, sa nedialo, tak prišli ku nám a povedali to verejnosti. No a nejaké poplašné, šírenie poplašných správ, alebo čo, neviem, kto to je táto osôbka, môže to byť Haščáková Bubeníková, alebo Haščák, alebo jeho bratrenc, alebo Svätý Peter, ja neviem. A je to nejaký anonym. Podal som vysvetlenie, samozrejme, čo je asi na jeden odstavec, asi 6 alebo 7 viet. Tým to celé skončilo. No ale, kým som bol tam, potom som išiel ešte na inú policajnú stanicu z iného dôvodu, asi 20 km zo Žarnovice. A tam mi policajt hovorí, že pán Lichtner, že čo hovoríte na gorilu? Že toto, hovorím, jaká gorila, čo hovorím, myslíte trnku, nie? A on hovorí, nie, vypustili, ja hovorím, čo? No a už v tej chvíli mi zvonil telefón, už mi volal Tomáš Hlaváč, už mi vravel, že to dával aj ku nám a toto. Ja som nevedel absolútne, lebo som bol na ceste, takže nevedel som, čo sa deje. No a viaceré redakcie slovenských médií dostali mailom link na zvukovú teda nahrávku, na ktorej má byť údajne zachytená kauza gorila, takmer 39-hodinový záznam. Bol zverejnený na internete, potom tá stránka nejakým spôsobom bola vypnutá alebo prístup k tomu. Samozrejme všetci, ktorí majú trošku chochmesu, tie 2 gigadáci stiahli mi niekoľkokrát, je len tak. Ale pravdepodobne nedopatrením moja manželka to už dávno vymazala. No a denník SME, kde samozrejme je spoluvlastníkom Penta, denník Gen, kde to tam financuje ESET, a Aktuality, ktoré vlastní švajčiarsky mediálny dom Ringier, Excel, Springer, v tejto súvislosti selektívne zverejnili len časť, ktorá sa týkala výlučne predsedu Smeru Roberta Fica, ako v konšpiračnom byte na Vazovovej ulici v Bratislave diskutuje pri kole so šéfom Penty Haščákom. Kauza Gorila je však predovšetkým obrovskou korupčnou kauzou, ktorá sa odohrala počas vlády Mikuláša Dzurindu v rokoch však 98 až 2006. Vďaka kauze Gorila vlastne vznikol Slobodný vysielač,
vďaka tomu je aj Infovojna a pravdepodobne vďaka tomu existuje Zemavek. Alebo to nás nejakým spôsobom potom donútilo k tomu, aby sme tieto veci urobili. No a páchanie trestnej činnosti teda nie je podľa Penty obsah nahrávky, ale jej zverejnenie, lebo takže nie je to, že páchaš trestnú činnosť, je trestný čin, ale keď o tom budeš rozprávať, alebo niekto bude o tom rozprávať, tak vtedy je to veľmi zle. Vtedy pácháš ty trestný čin. Takže oni sa vyjadrili, Penta, no ale tak čo je neočakávateľ, ale to je, podrite sa, ako ja sa na to pozriem ako na nejaké blabotanie, však nech si blabocu koľko chcú, ako ono tu už teraz iné vetri vejú. Akékoľvek nahrávky tohto druhu bez ohľadu na ich pôvod sú nezákonným materiálom, nesmú byť zverejňované a používané. Spôsob, akým mali byť údajné zvukové nahrávky sprístupnené redakciám, nesie zjavné znaky páchania trestnej činnosti a preto podávame trestné oznámenie, uviedla Penta vo svojom stanovisku. No, podľa mňa ste dacani, aj títo Brňáci a na Južnej Morave, viete, čo to znamená. A to je zase váš názor a každý máme nejaký názor, to je, jak viete, jak s tým tam vzadu, čo máte, každý má jeden a proste však dobre, veď v poriadku. No, Penta nahrávky spochybňuje, ja neviem čo, však to je v poriadku. A ja, vidíte, diváci za mnou, to je z protestu Gorila, tam hore na palisádach tá fotka, ktorá je za mnou. Ja som bol na tých protestoch a netreba zabúdať, lebo mnohí zabúdať, a ja vám to ešte dneska raz pripomeniem, to som sa naučil od jedného mladého nádejného politika, že netreba zabúdať. Tých ľudí mlátili, tých ľudí polievali v zime studenou vodou a tých ľudí striekali tým slzným plynom. A do tých ľudí to, že to bol minister vnútra vtedy. Do tých ľudí strieľali gumové projektily, policajti do vlastných, lebo však dostal si rozkaz, tak prečo nie. A však IQ ti to dovoluje, aby si takéto veci robil proti vlastnému národu a chránil týchto ľudí. No a minister vnútra bol v tej dobe pán bol Lipšic, hej. Ako najväčší demokrat. Nie, ďalší, to je najväčšia. Môj osobný názor je, že je to najväčšia krysa v slovenskej politike, ktorú som ja kedy videl. Ja vychádzam z médií, lebo v médiách má vždy taký pozitívny obraz. Ej. Nikdy nikto ho neanalyzoval, nesnažil sa investigatívne pátrať, čo je to za človeka, aké má kontakty, aké akcie. Zákerný had. Mne prípada ako štandardný demokratický politik, no a ty hovoríš niečo iné. Zákerný had, to je mne samozrejme jeden ďalší politik, v tej dobe ešte nebol, ktorý je v strane Sme rodina u pána Kolára, ktorý včera ste počuli, akým spôsobom sa má, nemá protestovať, lebo Kolár a tá jeho prišmrdávačka bude vysvetľovať buď Elánu, alebo mne, akým spôsobom sa mám ohrazovať voči väčšiam, alebo nie. Lebo tak oni sú najlepší. No tak ten je tam. Jeho brat robil na ministerstve vnútra s týmto s Lipšicom. Hej, boli takí veľmi, veľmi úzko spojení. Všetci asi viete, že sa bavím o Pčolinskom, lebo je to Pčolinský. No a mladý Pčolinský mi vravel vtedy, lebo samozrejme, že ja som bol vytočený jak 100 čertov, že ako si toto niekto môže dovoliť. Ale že vieš, ale Dano o tom nevedel, lebo to bolo v piatok a že on šiel domov, že on nebol v kancelárii. Tak ja som mu to vtedy povedal, poviem to ešte raz. To si čo za ministra vnútra? Keď máš desiatky tisíc ľudí v ulici a ty ideš v piatok domov, to mi niekto chce nahovoriť, že Lipšic má takúto pracovnú morálku. A ak ju má, hej, ak ju teda má, kto dal rozkaz na to, aby sa mlátili ľudia na ulici? Zapýtam ja. Lebo to ja som to vtedy vravel a budem to do nekonečna rozprávať, lebo jedného dňa tí ľudia, my vieme samozrejme, vieme, kto bol veliteľ zásahu, vieme aj toho prišmrdávača, čo bol dole. Ako my to vieme? Vieme tie mená. A ja som ich aj zverejnil ešte pred, neviem, 4-5 rokmi. Takže tie mená veľmi, veľmi dobre vieme. Hej.
kto dal rozkaz na to. Ale potom treba sa spýtať, potom týchto ľudí sa spýtam jedného dňa, že kto dal im rozkaz na to, aby mlátili vlastných. Vieš, čo je zaujímavé, že z týchto protestov gorila pri tých zásahoch, ako hovoríš, v zime to bolo a polievalo sa vodou a strieľali sa gumové projektily a mlátilo sa. Prečo médiá hlavného prúdu nepripomínajú tú udalosť? Prečo neuverejňujú fotky? Stále vidíme fotky z novembra, čo aj zo 68. A vždy sú tie dobové fotografie, keď sa protestuje, alebo teda určité nahrávky sú, nakrútené sú veci. A to sa pripomína, pozrite sa, toto sa dialo v uliciach, také to bolo násilie, taký bol zásah. A v súvislosti s gorilou nevidno, že znovu pripomínali, čo sa dialo, kto bol ministrom, čo sa dialo v uliciach, prečo sa protestovalo. Ja som tam stál, keď začali policajti mlátiť týchto ľudí, bol tam nejaký, ja neviem, kto to bol, nejaký kameraman z Markízy, však tam mali to logo svoje na tom onom, hej, na tej kamere. A ako náhle začali policajti mlátiť ľudí, mal takto kameru, normálne ju mal ako proste pri hlave a sklopil ju dole. Hej. No, zaujímavé. Takže toto je taký novinár, toto sú celá Markíza, to sú takí novinári, hej. To som videl na vlastné oči. Hej. Takže toto je Slovensko. Toto je jedna, my čo vám tu hovoríme tie roky, vidíte, že pomalečky to začína všetko vyliezať. Ono, mám pre vás dosť zlú správu, lebo bavil som sa aj s tými policajtami dnes a kdekým a ono to je oveľa horšie aj v tej polícii, než niekto si by si myslel. Bavil som sa s iným, nie s tým, ktorý ma vypočúval, s iným vyšetrovateľom, ktorého som tam stretol náhodou. A on mi vraví, že, no, že hej, dobre, ale ako to je všetko v poriadku, pán Lichten, vraví, že ale kto? Hej, kto? Lebo ja som mu vysvetloval, že niekde som na tácke dal niekomu niečo a proste to nezobral na najvyšších miestach. A to tiež jedného dňa poviem, ja len čakám ešte si počkám do volieb, alebo pred voľbami to pustím, celú túto špinavosť. A on, že nie sú ľudia, že koho tam teda, a ja sa na ňom pozerám, ten chlap mal okolo, ja neviem, 30-32 rokov, a ja mu hovorím, že pozrite sa na mňa, hovorím mu, vy mi chcete tvrdiť, že vy tu 30 rokov beriete úplatky? A vy ste káčera ťahali, keď títo ľudia robili tieto špinavosti. Vy ste jeden z nich? Ľudí je plno, ktorí môžu robiť túto prácu a nie sú zašpinení. Samozrejme, že ich je plno. Hej. Takže netreba, že naučí sa, není to ťažké, není to zase až také zložité. A sú ambiciózni a sú mladí ľudia a proste, bohužiaľ. No tak tam nastrkáš mladých, tam máš kurca, pozri sa. No, tak ako čo? Zvládajú, nie je problém. Ja v tom prečo tam treba pichnúť 50-60 ročného chlapa, ktorý je zašpinený až po uši? No? Na čo? Čomu je to dobré? Radšej nech ten mladý robí 5 chýb. Hej. No, a teraz. Celému tomuto sa vyjadril Harbin, Štefan. A pustím vám to video, pretože zase jeho pohľad je trošku úplne iný, než bežní ľudia sa na to pozerajú, alebo aj ja som sa na to pozeral, tak si vypočujeme Štefana Harabina. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Musím zareagovať na situáciu z posledných dní, pokiaľ ide o stav justície. Tu už sa nedá hovoriť o stave justície, ide evidentne o rozklad nielen právneho štátu, ale základov fungovania štátu. Nechcem sa vyjadrovať k hodnote procesných dôkazov vo vzťahu k rozhovoru Trnka, Kočner alebo samotný obsah gorily. Trnka v tejto hre už vôbec nie je zaujímavý. Zaujímavé na tom je, že pán Čižnár, generálny prokurátor, je tu na to, aby trestnú činnosť stíhal. Vie Čižnár už 10 rokov o obsahu nahrávky Gorila? Vie. To je nesporné. Takisto vie o obsahu nahrávky medzi Kočnerom a Trnkom, ktorá včera vyšla na javo. O tom vie minimálne z minulého roku.
neurobil žiadne konkrétne kroky, pritom platí monokratický systém, na to, aby sa táto trestná činnosť odkrývala. Pritom vyrába aktivity na trestnú činnosť alebo netrestnú činnosť aktivistov Bane Nováky. Tu sa rozkladá štát, korumpuje a ja tvrdím, že Čižnár to kryje. Opieram to o dva závažné momenty. O ten prvý moment, ktorý som tu spomínal, časový, druhý moment je, že v podstate Trnka sa už priznal, lebo keď by bol nevinný, tak nie je možné, že by sa klonil k tomu, že sa zdá funkcie a preruší výkon funkcie. A za tretie, koho vymenoval Čižnár za svojich námestníkov? Všetko ľudí, ktorí sú určitým spôsobom spriaznení s Kočnerom. Prvý námestník, Šufliarsky, už tam nie je. Druhý námestník, Vanek, už tam nie je. Tretí námestník, pani Kovačiková, ktorá je pravá ruka Jankovskej. A tým pádom už si môžeme dať do súvislosti väzby na pana Kočnera. Za ďalšie, pán Čižnár kryl trestnú činnosť Kaliňáka a Lipšica. V roku 2015 dva senáty Najvyššieho súdu, trojčlenný aj päťčlenný, nezvratiteľným pravoplatným spôsobom rozhodli, že policajná inšpekcia pod vedením politika je nezákonná. Urobili to dvaja bývalí ministri vnútra, Lipšic a Kaliňák, ktorí opatrením zobrali inšpekciu z policie, dali pod ministerstvo vnútra, čiže sa postavili nad 150 poslancov parlamentu. A aj toto Čižnár kryl, hoci mali stíhať pre zneužitie pravomoci verejného činiteľa. Ale tu ide o súhrnú spoluprácu medzi politikmi a minimálne medzi Čižnárom a Kaliňákom. A dajte si do spojitosti aj dlhodobé nestíhanie Baštrnáka a spol. Tu treba povedať aj nestíhanie trestnej činnosti ekonomickej Dzurindu a Mikloša. Za všetko je zodpovedný Čižnár. Dokonca tvrdím, že príde doba, kedy Čižnár bude musieť byť za toto trestne stíhaný, za krytie trestnej činnosti, lebo ináč sa nepohneme dopredu, preto strana Vlast pripravuje očistný program všetkých justičných zložiek. Dobre, politickú agitku už púšťať samozrejme nebudem. No a toto, Ľubo, čo vravel, Štefan Harabin, však dobre, môžete si myslieť o tom, čo chcete. No ale vybehli teda pán Fico dnes pred kamery a išli teda sa vyjadriť k tej gorile. Musíme sa ešte trošku venovať. A tí, ktorí ste to vybehli... Zaslúži si svoju pozornosť. No a dobehol tam aj jeden z najväčších kresťanov v tejto krajine, pravý kresťan. No nie, a to bolo teda divadielko. Nie je najväčší, lebo najväčší sa volá Hlina, toto je druhý najväčší. No ale Hlina je tradičný aj. A on je pravý. No, všetci si to samozrejme môžete pozrieť a ja to tam potom preruším, ale v obraz pôjde, takže tí, čo sa pozeráte, tak uvidíte. Uvidíte. Keď nejaká svinia zoberie radepúr niekomu a potom budete vidieť ten výsledok. No, ale poďme si teda pustiť pána Fica, lebo tam ide o jednu vec, že pán Fico hovoril tie isté veci, čo hovoril Harabin, teda aspoň čo sa týka tej ekonomickej trestnej činnosti. No tak poďme na vec. Dámy a páni, predpokladám, že ste zvedaví aj na stanovisko najsilnejšej politickej strany. A ja sa ho pokúsim odprezentovať v mene celej strany Smer, sociálna demokracia s absolútnym kľudom a pokorou. Hoci by možno na mieste bolo aj rozhorčenie, pretože to, čo sa deje, je v podstate obľudné.
My sme dnes po tom, čo sa objavila zase nejaká nahrávka, je jesen nahrávok a prepisov, svedkami toho, že sa tu hrá jedno obľudné divadlo. Opozičné a mediálne. Divadlo preto, lebo namiesto toho, aby sme slovenskej verejnosti povedali, čo sa dialo v rokoch 2002 až 2006 počas druhej vlády Nikoláša Dzurindu, teda počas pravicovej vlády, sa snažíte riešiť môj pitný režim. Či som niekde pil alebo nepil kolu, je úplne nepodstatné. A aká je to pravda, čo sa objavilo v prepisoch, a aká je možno je nejaká nahrávka, tak nič ma z tejto nahrávky ani z prepisov nedostáva do polohy neetického, nedaj Bože, nelegálneho správania sa. Vážené dámy a páni, odmietame za stranu Smer sociálna demokracia takto prekrývať pravdu a takto prekrývať obrovské ekonomické zločiny, ktoré boli napáchané v rokoch 2002 až 2006. Všetci dobre viete, ale nechcete o tom hovoriť, že údajný spis Gorila, pretože nie je nič potvrdené, budem si ako právnik dávať pozor na vyjadrenia, je o privatizácii strategických podnikov, predovšetkým slovenských elektrární. Ja teraz nechcem ísť do detailov, hoci by som o tom vedel pomerne veľa hovoriť. V tom čase som bol opozičný líder. Ale už len to, že boli slovenské elektrárne predané pod cenu a že ako darček talianskej spoločnosti bola odovzdaná vodná elektrárne Kapčíkovo, to už len naznačuje, o čo presne v tej dobe išlo. Údajná gorila je o kupovaní poslancov, aby sa v prospech finančnej skupiny Penta uskutočnila zdravotnícka reforma. Viete, že boli oslovení, aspoň podľa údajného spisu, viacerí poslanci, ktorí mali zahlasovať za také zákony, ktoré jednoznačne napomáhali vplyvu tejto finančnej skupiny v slovenskom zdravotníctve. My sa nemáme za čo hanbiť, pretože my sme svoj postoj k skupine Penta preukázali jednoznačne. Prosím, oznámte slovenskej verejnosti, že jedno z prvých rozhodnutí, ktoré sme urobili ako vláda v roku 2006, bolo zastavenie privatizácie bratislavského letiska, kde mala Penta v obchate všetky ruky aj nohy. No dobre, to je toľko teda pán Fico. Ja sa pýtam, teda keď pán Fico vedeli o tej, lebo o tejto ekonomickej trestnej činnosti, teda mega rozmerov Dzurindovej vlády druhej, čože oni, pán Fico a pán Kaliňák, robili od roku 2006 do roku 2019, by ma zaujímalo. A? Keď o tom vedeli, prečo to nevyšetrovali smeráci? Alebo prečo to aspoň pán Fico neoznámil prokurátorovi, svojmu spolužiakovi? Alebo ja neviem. Tak keď ste o tom vedeli, prečo tí ľudia nebručia v base? Keď ako darček sa dalo Gabčíkovo, napríklad. Však kupovali sa poslanci, tak to hovorí. Prečo to neriešili za 13 rokov, teda za 11, lebo však 2 roky tam bola a Ľubová kamarátka z Radičová. No a ďalšia kamarátka. Ty si to teraz vlastne pomenoval po právnej stránke, politickej, a ja zase sa vyjadrím k tomu po mediálnej stránke. Kde sú médiá? Prečo tieto veci nepripomínajú? Jasné, teraz je. Počkaj, tu ťa preruším, lebo Fulmek sa vtedy onehdá vyjadril, že to by poškodilo SDKU. No, a sme doma. Takže každý si tu hrá na svojom piesočku stranické hry. O to práve ide. Ako môžeme dôverovať týmto novinárom? Áno, teraz idú po krku Smeru, idú po krku Ficovi konkrétne. V Gorile vidia len Fica a Kolu. Dobre, fakty sú to. Bol tam, rozprával sa, ale potom aj ostatných. Aj dnes v médiách v súvislosti s Gorilou hovoríme len a len, alebo dozvedáme sa len a len o Ficovi. Iní tam neboli, iní sa na tom nepodieľali. To, čo si teraz pripomenul, NL a podobné veci.
a letisko a Penta a záujmy SDKU. Prečo sa o tomto nepíše? Prečo to nepripomínajú? No každému za radom. Aj Ficovi po krku, aj Dzurindovi, aj Miklošovi. Ale ako si povedal, Fulmek medzi svojimi zvaný Ľoša, Alexander, nemá to spoločné, si myslím, s jednou obcovanie s určitým národom. A tak ako sa aj vyjadril, to by poškodilo SDKU, to by poškodilo demokratickú opozíciu. Takže komu slúžia títo novinári, ktorí sa dnes hrajú na objektívnych, alebo že im ide o demokraciu a ide im o občiansku spoločnosť? Ale mám pre teba... Zase hrajú len falošné hry. Dobrú správu mám pre teba. No povedz aj dobrú. Trubán, Mievko Beboavý. Tiež si dal už lajnu na počas Trubana. Beboavý a Hlina organizujú na zajtra protest pred Haščákovým domom. Počúvaj. Beboavý, ktorý... Nový politik. Nový politik, ktorý bol štátny tajomník. Beboavý, ktorý v 2012 po gorile kandidoval za SDKU. Beboavý. Hej. Ten ide teraz a k tomu pred dom protestovať, s ktorým jeho strana a jeho kamaráti robili kšefty. Politici myslím, lebo však s Haščákom môžeš robiť kšefty, keď máš nejakú firmu alebo čo, ale títo jeho politickí kamaráti. Tak Beboavý, nová tvár v slovenskej politike, mnohí ho asi nepoznáte, ste ho v živote nevideli, lebo on je nový, teraz čerstvý je. Sám seba znovu vynašiel. Aj. Tak on ide protestovať pred. A teraz mi povedzte, ako čo, Beboavý, chrbtica, nikde nič? Ako to, čo títo voliči tohto, alebo títo potenciálni voliči tohto progresívneho Slovenska, ako nič? Nič? Absolútne nič? To ste tak úplne z toho, že Fico je zlý, a čo tam tí porobili a Polka republika rozkradnutá a Mečiar s celou svojou privatizáciou bol iba účeň vedľa Dzurindu a Mikloša? Prečo nesedí Dzurinda a Mikloša, pýtam ja, pána Fica napríklad. To by ma zaujímalo, že dobre, nestíhali sme ho, lebo mali sme na to, neviem, 11 rokov, skúšali sme, ale všetko je v poriadku a nikto nič neukradol, tak nech to pán Fico povie. Nie, on vyjde pred kamery dnes a povie, že sa konala obrovská ekonomická trestná činnosť. Prečo tí ľudia nie sú odsúdení? Prečo nie sú odstíhaní, sa pýtam ja. Keď to teda... ja to netvrdím, on to tvrdí. Tak čo robil najlepší minister vnútra? Čo robí terajšia najlepšia ministerka vnútra? Čo robí tento rozputávač pekiel, Čižnár? Čo robili doteraz? Ja Trnka viem, čo robil. Trnka zametal pod koberec, to je jasné, ako to vieme. Ale a čo plus strácal pamäť, ono si už nepamätá mnohé veci. Nee, na dne pohárika je tento Ujo Alzheimer, tak niekedy vieš, ho uvidíš a zabudneš na veci. Ale kde bol Čižnár? Preto vravím, že to, čo hovoril Fico a čo hovoril Harabin, nejakým spôsobom, keď si to poskladáš, tak asi vidíš, že čo sa tu deje. Ono je jedno, či sa pozrieš doprava alebo doľava. Hej. Proste takto to je. Či sa to niekomu páči, pozdáva sa mu to, nepozdáva. Nič to nezmení na fakte. Prečo nie sú odstíhaní? Aký? A ty hovoríš o odstíhaní, čo by malo byť teda základom právneho štátu a že tu existuje nejaká spravodlivosť. A keď aj neexistuje, máme tu strašných psov demokracie. Tak sa to hovorí, ale to sú mopsliky, žiadny strašný psi. Tieto Komanda N a Todove a všetky tieto spolky a hryby a havrany všelijaké. A kde sú títo? Prečo neupozorňujú? Tak ako ty hovoríš, nepozerám sa len na ľavo, pozerám sa aj na pravo. A všetkých tých, ktorí sú v tom namočení a môžu za ten stav, tak by mali na nich upozorňovať. A prečo upozorňujú len na niekoho a na niekoho nie? Skutočne tá strana, kde sa pozerajú doprava, tam je to úplne čisté, úplne anielské by som povedal a len v prospech záujmov Slovenska a jeho budúcnosti. Vidia zase len na jednu stranu, to znamená, že sú stranickí, sledujú len jeden záujem, ktorý im teda vyhovuje. A to hovorím o zlyhaní mainstreamu. Oni sa čudujú, že vznikla nejaká alternatíva, ktorá jednak dezinformuje, vymýšľa si, klame, dostáva od Putina peniaze a všetky tieto blúdy, ako pacienti to tvrdia, niektorí, ktorí majú rôzne predstavy, to panuje v mainstreame. Ale veď mainstream zlyháva.
zlyháva, to sa bavíme o domácom bahne, nehovorím o zahraničnom, pričom všetkom, kompletne zlyhávajú pri všetkom. Len niektorú kauzu, áno, dotiahnu do konca, po niekom teda idú nekompromisne, to je pravda, len to kritérium je, prečo po niekom áno a po niekom nie. No, ja hovorím jednu vec a logicky mi z toho vychádza, lebo tak mne našťastie obidve tie mozgové bunky fungujú, dokonca aj spolu komunikujú. Ak za 11 rokov Fico a jeho vláda, jeho ministri nechceli odstíhať túto mega ekonomickú trestnú činnosť, tam tí ju páchali, aj tí sa stíhať nebudú, no tak treba zvoliť niekoho, kto bude stíhať aj jedných, aj druhých. Lebo aj to, že ich Ficovci nestíhali a vedeli o tom, je trestný čin. A presne ako povedal Harabin, Čižnár bude musieť byť tiež odstíhaný za toto. Lebo to nie je len tak, niekoho odstíham a niekoho neodstíham. Potom kde sme? Tako... Ale to ti všetko zabezpečí pán Truban, lebo on tvrdí, že prichádza s novou politikou. Úplne nová politika. S novým Beblavým. Nie, s novými nechcem, vzťahmi, a nie, ktoré nechcem. Sú napojené na rôzne Truban, finančné skupiny s novou. Truban je jeden rasista, ja s ním nechcem ani spoločné. On iba biele a biele a biele lajny. A toto ja s týmto nesúhlasím. Ja... A to máš pravdu. V tomto si ty progresívny. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak, vítajte do ďalšej časti dnešnej informačnej vojny. A Ľubo, ja ešte musím pustiť niečo, než teba pustím k slovu. Myslíš, že len ja musím ešte niečo predtým povedať. V Abidane, kto bol tá druhá skladba. Áno. A neviem z ktorého roku, ale bol asi nejaký vizionár alebo prezieravý. Mne sa zdá, že spieval o Benčíkovi. No ale také typy sú v každom systéme. O úspešnom môže vyspieval. Dobre, dnes vylezlo na svetlo sveta toto video. A tak ja vám ho pustím. Vážený pán doktor Harabin, tak ako ja, určite aj vy vnímate to obrovské nasadenie liberálov spraviť všetko preto, aby ovládli Slovensko. Truban, Kiska, Beblavý, Hlina a ponovom už aj Pellegrini sú ochotní v záujme volebného úspechu spraviť čokoľvek. Odhodiť minulosť aj osobné spory a rokovať o spoločnom postupe vo voľbách. Poučme sa od nich. Len v jednote je totiž sila. Zabudneme na to, čo nás rozdeľuje a myslíme v tejto chvíli na to, čo máme spoločné. Prehltnime horké sliny a zabudnime na krivdy minulosti. Ľudová strana naše Slovensko je pripravená na spoluprácu, ktorú vám, ako predseda strany, týmto verejne ponúkam. Poďme do volieb spoločne a ukážme, že pre Slovensko sa aj my dokážeme spojiť. Pretože ak my teraz zlyháme, národné hlasy zostanú roztrieštené a prepadnuté a Slovensko bude definitívne stratené. Pán doktor Harabin, úprimne mi záleží na tom, aby Slovensko bolo slovenské, národné a kresťanské. Čas však hrá proti nám. Preto, ak to vnímate rovnako, očakávam vašu odpoveď najneskôr do 31. októbra 2019. Tak, toľko Marian Kotleba. Ľubo, čo si myslíš? Budú sa spájať národné sily, alebo... Ja si myslím, že toto je gesto štátnika, či sa to niekomu páči, alebo nie, pretože aj v rámci nášho rádia, aj v rôznych diskusiách a vo vlasteneckých silách vznikli tie tábory Kotlebovci, Harabinovci, vzájomné obviňovanie sa, kto môže za to, že je Čaputová pri moci, nie je. To už je naozaj zbytočné, pretože to, čo tu stále zdôrazňujeme, oni postupne ovládajú všetko. Ovládajú župy a to nie je len, pokiaľ ide o Bratislavský kraj. Ovládajú miesta primátorov, majú prezidentský palác a teraz sa usilujú ovládnuť aj parlament. A to bude mať následky, aj pokiaľ ide o európsku politiku, lebo takisto v Európskom parlamente schváľujú všetko, čo si Brusel vyžaduje, presadzujú tú politiku, o chvíľu sa dostaneme aj k tomuto rozmeru, ktorá sa nanucuje zvonku, takže je to vážne nebezpečenstvo a práve preto tieto žabomyšie vojny, za čo môže Kotleba, za čo môže Harabin, kto je väčší vlastenec. A takisto si myslím,
pokiaľ aj ide o minulosť, aby sme neriešili problém momentálne teraz, lebo to liberálom nahráva. Čo slovenský štát, čo sa dialo, pamätníky sovietským vojakom, čo urobila Červená armáda, neurobila. Jedni si vážia pamätníky, druhí si zase vážia niečo iné historicky. Tomu sa môžeme venovať v rôznych historických debatách. Ale toto zjednotenie národných síl je skutočne v tejto chvíli veľmi dôležité. Už len z toho pohľadu, to čo vidíme, čo tu aj zaznelo, kto všetko sa spája, Hlina, Kresťan, Beblavý, nový politik, Truban, Lajnista, pani prezidentka, ktorú pred pol rokom nikto nepoznal, síce áno, z tej skládky, to bola celosvetová skládka a všetky ekoorganizácie na svete o tom vedia, no aspoň to tvrdia naše médiá. A všetci títo sa vzájomne prepájajú a organizujú. Či je to LGBTI agenda, či je to nejaký think tank, alebo inštitút pre verejné otázky, či sú to na akademickej pôde rôzni psychológovia, sociológovia, politológovia, zoberme si médiá. Všetci idú za radom v tom poslušnom, progresívnom trende v rámci teda progresívnych sionistov PS. Takže je tu vážne nebezpečenstvo. Oni nastolujú tú bolševickú tendenciu. V podstate to bude jedna strana. To je úplne jedno, že ako sa to bude nazývať a aké pravicovo-ľavicové spory budú viesť. Takže bude zaujímavé, ako to budú riešiť nielen politici na najvyššej úrovni, ale aj tuto ľudia dola, ktorí volia, teraz sa vypisuje, jedni druhých obviňujú, pripisujú im to negatívne, ako zrádzajú národné záujmy. No, táto naša vlastná žabomyšia vojna, komu nahráva? No, druhej strane. Nikomu inému. Takže treba sa nad tým zamyslieť. Ako hovorím, či sú to politické špičky, či sú to radoví voliči, či sú to rôzni diskutéri. Treba sa povznieť nad to a mať teda ten cieľ a smerovať k tomu, aby naozaj neovládli túto krajinu. Pretože pre nich je to len a len protektorát nejakého celosvetového dobra, ako hovorí Vok Barbie. Ja toto video komentovať nebudem v žiadnom prípade. Vyhrazujem si právo k tomu nič nepovedať. Ty si jak na výsluchu, máš právo nevypovedať, tak nepovieš nič. Ale zase na druhej strane, toto pán Kotlova povedali, že zabudneme krivdy minulosti. A ja sa pýtam, lebo tak zase, to by som nebol Lichtner, však bohužiaľ, taký som, takého ma máte. A tí, ktorí chcete, tí, ktorí nie, tak si to vypnite hneď teraz rýchlo. A ak by ste niekde sa nachádzali pri strážnej veže. Ja sa pýtam, či teda, či je konsenzus v strane SNS ohľadne zabudnime krivdy minulosti. Elektrika, všetko zdražilo, všetci to dobre viete. Musíte to platiť iba preto, že štátny dlh Slovenskej republiky dnes už predstavuje 45 miliard a z toho 10,4 miliardy vytvorila vláda, v ktorej bol Štefan Harabín pod predsedom. A mne dnes niekto chce povedať, že toto by mal byť národný kandidát, ktorý zmení a zachráni Slovensko. Rovnako je dôležité pripomenúť si, že vláda, v ktorej bol Štefan Harabín podpredsedom, zaviedla na Slovensku euro. Všetci si to pamätáte, koľko stal niekedy chlieb? 8, 10 korún? Koľko stojí teraz? Koľko stojí teraz chlieb? A koľko stojí teraz euro 30, euro 40? To je koľko? 60, 70 korún? Euro 75. Takáto je situácia. Ale pamätáte si na tú kampaň? Meníme menu, nie cenu. Kto tomu dnes verí? Kto dnes povie, že vďaka euru sa na Slovensku nezdražilo? Nie jednennásobne, dvojnásobne, aj desaťnásobne. Kto dnes môže poprieť, že euro nezničilo slušných pracujúcich ľudí na Slovensku? Keby ste dnes mohli vrátiť čas a povedali si, že môžeme ostať pri tej slovenskej korune, aj keby tie ceny aspoň trošku narástli, ale držať sa aspoň toho niečoho, ale neísť do týchto absurdít, ako bolo euro, určite by ste tak všetci učinili. Ale vláda, v ktorej bol premiér Robert Fico a podpredseda minister spravodlivosti Štefan Harabin, na Slovensku zaviedla euro. Rovnako tí, ktorí viete, ktorí ste sa informovali, keď sa zavádzal kurz pre Slovensko, výmenný kurz, bolo to na jachte v Monaku, figurovala tam finančná skupina JNT, veľký partner Roberta Fica. No, ďalej, samozrejme, všetci si to môžete pozrieť, lebo na YouTube to viete nájsť, celé tieto litánie. A ak by vám bolo málo, tak si pustíte nejakú informačnú vojnu, kde sa vykydali teda vlečky hnoja. A ja sa iba pýtam, lebo pán Mazurek tvrdia, že nezabúdajme a pán Kotleba hovoria, že zabudnime. Tak teraz neviem, ktorého mám ja ľubo počúvať.
Ja som si, na... Že na rade každý z národného tábora. To, týmto si veľmi neprispel k svetoplukovým prútom. Pretože keď sa chcú pohnúť ďalej, tak jedni aj druhí musia urobiť kompromis. A pokiaľ bude... Situácia to, podobná povedal, bola pred pol rokom. Ja si myslím, že čo pred pol rokom nebolo treba... Národná vojna... Národné sily spojiť? Tá situácia vyústila v to, že niekto sedí v prezidentskom paláci. Teraz sa obviňovať, kto za to môže, nerieši problém. Ja nikto neobviňujem, ja sa iba pýtam, Lubo, ja sa pýtam, či pred pol rokom, alebo kedy pred prezidentskými voľbami, či vtedy pána Kotlebo neosvietilo takto. Hej? Že prečo osvietilo až teraz, keď je veľká pravdepodobnosť, že mu poberek... Harabino hlasy. Ja sa pýtam, lebo ja som za to, aby sa spájali, ja som za to, aby to... Ale tak to trebalo aj robiť konštantne nejakým spôsobom, si myslím ja. A teraz jeden hovorí, nezabúdajme, druhý hovorí, zabudnime, a to sú z tej istej strany, a ja som z toho konsternovaný a neviem, čo si mám myslieť. To je celé. No to je to, čo som aj naznačil, keď sa budeme zase zaoberať tým, že čo robila Slovenská armáda a čo robili Červená armáda a partizáni, tak môžeme donekonečna, čo bolo dobre pre Slovensko a čo nie. No ale z tohto sa pohnúť ďalej, lebo myslím si, že február 2020 nevyrieši ani problém slovenského štátu, ani sovietských osloboditeľov, ani slovanskú vzájomnosť, ani národné záujmy, pretože sťažiť môže z toho len druhý tábor. A paradoxne ten druhý tábor sa vzájomne spája. Bez ohľadu na to, čo ich spája, ale snažia sa vytvoriť akýsi jednotný front, jednotnú líniu. Napriek tomu, že či sú zľava, správa, progresívny, liberálny, konzervatívny, kresťanský. Úplne jedno to je, pretože sa derú k moci. A pokiaľ ich nikto nezastaví, tak sa môžeme donekonečna baviť o tom, čo bolo s Evrom, čo bolo so Slovenským národným povstaním a môžeme tieto debaty viesť. A oni sa budú smiať, lebo už budú mať všetko v rukách. Už majú skoro všetko. Môžu mať už definitívne všetko, čo samozrejme neznamená, že tu budú 1000 rokov alebo budú večná ríša, jasné. Ale predsa len za tých 5 rokov, keď budú mať všetko kompletne v rukách, tak môžu napáchať toľko zla, že sa to bude veľmi dlho napravať. Proste z toho vychádza jedna vec. Táto situácia by nebola, keby som ja bol predsedom SNS, lebo ja som to hovoril predtým, že táto situácia príde, táto situácia je tu a teraz zrazu ja... Harabín a ostatní ľudia majú si vygumovať polku mozgu. Ja som na toto upozorňoval, upozorňoval som na to x krát, že táto situácia nastane, na čo to treba robiť. Ale to som ja. Tak, a Lubo, čo máš ty nové? Je tu podaná ruka, teraz ide o to, či ju niekto príjme. Teraz je lopta na Harabinovej strane ihriska, ona musí zahrať. Aj. Tak. Čo máš ty nové? No, keďže sme rozobrali domáce bahno, chcem len uviesť, že máme dosť vlastnej špiny doma. Však okradajú nás rôzni paraziti, rôzne finančné skupiny, rôzne politické figurky, právo je tu znásilňované. A teraz si zoberme ešte zahraničný rozmer, lebo doma to nekončí. Tie sily, ktoré sa chcú prepracovať k moci, tieto neoliberálne, neomarxistické, v rámci eurotrendov, sú náchylní, takisto z prezidentského paláca, aby sme si spestrili naše ulice rozmanitosťou, čo súvisí so zvýšením teroru, násilia a konfliktov. Západná Európa, či je to Švédsko, či je to Francúzsko, či je to Nemecko, či je to Británia, Belgicko, Holandsko, je odstrašujúcim príkladom. No a v rámci týchto eurotrendov treba upozorňovať na fakty, ktoré sa dejú. My sme včera hovorili o afgánskom žiadateľovi o azyl v severorakúskej obci Vulovic, ktorý jedného z pracovníkov dopichal, potom vybehol vonku a jedného poľnohospodára zabil, aby mu mohol ukradnúť auto, napokon ho prilinci dostali. To je prípad teda tohto Afgánca, ktorý bol žiadateľom o azyl a žil teda v takomto azylovom dome a dopadlo to tak, ako to dopadlo. Ale tá atmosféra, to, čo tomu predchádzalo, tá dedina, v ktorej sa to stalo, teda Vulovic, kde žije 73 obyvateľov, kde im dali 20 týchto utečencov, to sú síce malé počty, ale ten pomer, ktorý tam je, boli ochotní, aby bola úspešná integrácia. Oni sa vyjadrili v tej dedine, ale teraz sú sklamaní. Takže nepoučíme sa ani z Rakúska. Ten človek, ktorý tam dopichával, utekal, už napadol svoju manželku, na jednom kurze sa pobil, keď nedostal vodický, tak autom jazdil po skúšobnej ploche a nechcel zastaviť. Jednoducho problematická osoba.
A nedalo sa s tým nič robiť, lebo on je chudák z vojnovej krajiny, tak nám trošku vojny prinesie sem. A ako sa vyjadrujú tí obyvatelia, ktorí tam žili a snažili sa, to neboli príslušníci NSDAP a xenofóbni, ktorí chceli za každú cenu týchto imigrantov pozabíjať. Práve naopak. Ale ako sa vyjadrili tie incidenty, oficiálne polícia tvrdí, že žiadne incidenty sa nekonali. No tak to je klasika, oficiálne vyjadrenie. Ale tí ľudia, ktorí žili v tej dedine, žijú, hovoria niečo iné. Snažili sa, ako sa vyjadrili, integrovať týchto ľudí. Ale bitky tam boli pravidelné. Snaha zapojiť sa do nejakého pracovného procesu. Žiadna. Takže starosta najprv tieto veci ignoroval. Tak obyvatelia sú z toho znechutení, majú zlú skúsenosť. No a tam môžu chodiť naši silniečkári a tvrdiť, ako by sa to úspešne dalo. No, nedopichal nikoho z nich, ani nikoho z nich nožom nenapadol. A určite tí ostatní Afgánci, ktorí sú, tí budú usilovne pracovať, učiť sa nemecky a budú prínosom pre Nemecko. Takže toto je to nebezpečenstvo, ktoré je tu. Len na základe tejto udalosti, to je jedna z mála udalostí. Myslím to, že nespomíname všetku tú čiernu kroniku, ale to, čo sa deje, a to je dostatočne odstrašujúci príklad, aby sa dostali k moci takí ľudia, ktorí toto budú presadzovať. A ešte sa obohatíme teda o ďalšie násilie, o ďalšie napätie a o ďalšie problémy a konfrontáciu. Namiesto toho, aby sme boli solidárni v tom, že tomu treba zabrániť. Ale tomu liberálne sily nezabránia. Tomu progresivisti nezabránia. Ani nechcú. Naopak, všetko to dotiahnu sem, len aby boli dobrí v očiach Bruselu alebo v nejakých pseudohodnoteniach. No a keď sme pri tejto problematike, je úžasné, ako aj v našich médiách rôzne cestovné kancelárie, no ale tí, ktorí majú predovšetkým pred sebou predstavu konzumu a príjemných zážitkov, vrátim sa teda k tým cestovným kanceláriám, aké úžasné sú teraz akcie, pokiaľ ide o Dubaj, Spojené arabské emiráty, teda ako investujú do cestovného ruchu miliardy eur ročne a čo všetko vám ich aerolinky môžu ponúknuť, a pretože konkurencia to ponúknuť nevie vďaka štedrej štátnej podpore. Napríklad, pokiaľ ide o Dubaj a Spojené arabské emiráty. Oni si to uvedomujú veľmi dobre. Dubaj si uvedomuje, že hospodárstvo závislé na ropnom priemysle nemá budúcnosť. Už teraz príjmy z ropy tvoria len 5% jeho ekonomiky. Tak snažia sa prilákať dovolenkárov, turistov, cestovný ruch ako budúcnosť. Už teraz produkuje 20% hrubého domáceho produktu Dubaja. O to isté sa snaží aj Saudská Arábia, ktorá v posledných rokoch takisto vo veľkom investuje. A teraz koncom septembra dokonca vydáva turistické víza. No ale pozrime sa na odvrátenú tvár toho. Chodíte tam, zabezpečujete im príjmy, množstvo turistov, ale tie peniažky, ktoré majú Spojené arabské emiráty, prípadne Katar, prípadne Saudi, investujú do islamizácie Európy, stavajú tu mešity, financujú fanatických imamov, financujú fanatických moslimov, ktorí chcú ovládnuť tento priestor. Takže je fajn si tam užívať v ich hoteloch, močiť sa a prípadne aj močiť v ich mori a užívať si pláže. A za tie vaše peniažky vám doma pripravujú tvrdú islamizáciu, hoci to tak nevyzerá na prvý pohľad. A tá obmedzenosť a tuposť toho konzumu spočíva v tom, že im to umožňujete za vaše dočasné pôžitky, ja nemyslím našich poslucháčov, ale poznám ľudí aj z novinárskeho prostredia, pre ktorých zmysel života sa stal, kde akú exkluzívnu dovolenku v priebehu roka zažijú, alebo teda aký majú materiálny štandard a budú sa oháňať táraninami o demokracii a hodnotách. Takže áno, financujte ich, je tam úžasné, je to perfektné, nebudete predsa, áno, žiaľ, niektoré služby na Slovensku nefungujú. A to neznamená, že nikam nemáte cestovať, ani nikto to nikomu neprikazuje. Len trošku uvažovať tým rozumom, na čo títo šejkovia, keby nemali ropu, tak už vyslovene chodia do dnes na ťavách. Ale na čo budú tieto peniažky oni používať? Nie len na turistický ruch, nie len na zvyšovanie životnej úrovne vo svojej krajine, ale toto, čo robili už od vojny v Bosne, od Kosova v Juhoslávii a postupnej islamizácii Európy. Aj tam prúdia tieto vaše turistické peniažky na túto tvrdú a nekompromisnú islamizáciu, ktorá sa schováva za multikultúrnosť. A túto kokainoví lajnisti a bojovničky za celosvetové dobro sa tvária, že sa to nedeje. A ono sa to deje. Budeme mať v ďalších dňoch takisto reláciu o tom, ako sa stáva z Holandska narkoštát. O Švédsku sme hovorili nespočetnekrát. Znovu treba pripomínať Dánsko, Švédsko, odstrašujúce príklady. Tam to smeruje.
A to nie je žiaden progres ani dobro. A ďalší faktor, ktorý súvisí s tým, že tento progres nám vnucuje absolútne nezmysly, a to je politická korektnosť. Ten rozdiel medzi českou a politickou scénou žiaľ je taký, že na českej, a nie politickej, myslím aj takej oficiálnej scéne, ešte aj na českej oficiálnej scéne, či sú to humoristi, či sú to herci, alebo v rámci showbiznisu, sa nájdu, väčšina je teda politicky korektných, Slniečkárov a Havloidov, ale sa nájdú aj takí, ktorí použijú rozum a dokážu hovoriť aj otvorene odvážne veci. Na Slovensku žiaľ nie, možno na internete niekto, ale z týchto oficiálnych šašov, čo šaškujú na tribúnach a vydávajú sa za umelcov, humoristov a showbiznis, tam nemá nikto odvahu priečiť sa politickej korektnosti. Ja to spomínam častokrát tú reláciu, pretože je to oficiálna relácia, ale zaznievajú tam z času na čas zaujímavé názory, a to je Jan Kraus a jeho talk show a hosti, ktorých si tam pozýva. A na úvod jednej z týchto relácií uvažoval o politickej korektnosti a spomenul, že napríklad ceny Emmy, čo je oceňovanie najlepších televíznych programov v Spojených štátoch, boli bez moderátora. Aj Oscar bol udeľovaný bez moderátora. A prečo? Televízia sa bojí, televízne stanice, že moderátori povedia niečo nekorektné. A naopak, moderátori sa tiež boja, že nebodaj povedia, no, pokiaľ sú takí sajfovci a majú autocenzúru, ale pokiaľ majú chrbtovú kosť a vlastný mozog, tak mohli by niečo povedať a už nevedia, čo je korektné, čo nie. A dokonca aj Jan Kraus, ktorý ako nikdy nebol nejaký revolucionár, ale v poslednom čase sa vyjadruje a snaží sa popisovať realitu taká, aká je, hovorí o tom, že a čo je nekorektné? Nekorektné je už pomaly všetko, čo niekto označí za nekorektné. Poviete niečo, no a u nás nejaká Pietruchová, Cigániková, Biháriová alebo Trubanovci, Čaputovci niečo povedia, už je to nekorektné. Takže on došiel až do toho štádia, Jan Kraus hovorí, napríklad aj dobrý deň, to môže pripadať niekomu hnusné a nekorektné. A varoval, pozor, zaťahuje sa nám tu temný kruh. No, my to prežívame na vlastnej koži. No a keďže, aby ste vedeli, že čo je všetko už nekorektné, ja som tiež na začiatku uvažoval, či zdraviť poslucháčov a divákov, to ešte môžem, ale obával som sa, že pekné by bolo, že aj dámy a páni. Ale dámy a páni už nie. Nie, pretože... No, ako z akého dôvodu? No, zoberme si príklad. Ja si myslím, spoločnosť... že máme aj takých poslucháčov a divákov. No, máme takých aj takých, ale máme aj rôzne pohlavia. Vidím, že ty progresívne neuvažuješ. No, ale ty nás nepočúvajú, lebo to je jedno. Letecká spoločnosť Air Canada dospela do toho štádia, že prikázala, že to najvýznamnejšia kanadská letecká spoločnosť, zamestnanci dostali pokyn, aby na rozdiel od dlhodobej tradície sa neprihovárali cestujúcim dámy a páni, pretože tým sa nemusí niekto identifikovať. A namiesto toho musia používať oslovenie všetci. Všetci aj vo francúzštine, aj v angličtine. Počkaj, ale ako... Dobrý deň všetci, everybody. Nie, dobre, ale akože, prečo sa ja musím identifikovať s niečím, keď povie, že dámy a páni, a ja sa môžem identifikovať ako ožeraná, alebo ako Slovák, môžeš, ako ja neviem čo, ako vraziť. Pes. Prečo by ma to urážalo? A ešte keď povedia, že gentleman, tak ja som Grobian. Prečo by som sa ja mal identifikovať s nejakým slovom gentleman? Ale mi to nevadí, však okolo mňa určite budú nejakí gentlemani a to je v poriadku, predsa nie? No, ale spoločnosť Air Canada bola vyhlásená za najlepšieho zamestnávateľa v oblasti rozmanitosti. Tak to treba dodržiavať, ale znovu je tu problém. Lebo keď si chcete rezervovať lístky v Air Canada, no asi zajtra všetci nebudete lietať Air Canada, ale je to pekný príklad. Ja si myslím, že progresívne sa nájdú užitoční idioti, ktorí to tu začnú presadzovať. Obávam sa, že aj v parlamente takýto sedia. A keď si chcete rezervovať lístky, tak na miesto M, alebo teda muži, alebo označenie žien, je tam aj znak X s cieľom zabezpečiť inkluzívny priestor pre všetkých, vrátane tých, ktorí sa identifikujú s pohlavím X, ako tvrdí letecká spoločnosť Air Canada. Čo je pohlavie X, Ľubo?
sa pýtam teraz ja. No, teraz sa dozvieš. Takisto máš na výber, tí, ktorí uvažujú zdravo, si už robili humor z toho, že no moment, moment, Air Canada to nevyriešila najlepšie, pretože mal by nasledovať ďalší krok. Tu sú rôzne teórie, je 6 pohlaví, je 58 pohlaví, je viac ako 100 pohlaví, takže čo keď nebude stačiť označenie X? Čo keď niekto bude požadovať ešte niečo z tých desiatok pohlaví, nielen muž, žena, X, že nie si ani muž, ani žena. Takže nie je to ľahké, ale našťastie na Slovensku sú progresívne sily, aj pokiaľ ide o podnikanie. Máme tu lastovičky a zrejme sa to udomácni, totiž to v Bratislave, v hlavnom meste, na Košickej ulici, to je bývalá Cvernovka, Bratislavčania vedia, je obrovský pútač poisťovne Wüstenrot a na plagáte pod obrázkom je poistenie do každej rodiny. No a sú tam dvaja oteckovia s dvomi dcérami. Čiže gender propaganda, s tým, že Wüstenrot to aj vysvetľuje. Poisťovňa mení zaužívanú definíciu rodiny, nakoľko dnes ľudia žijú a cestujú spoločne, i keď nie sú manželia. Odteraz má rodina širší význam. Znamená 4 osoby. Dvaja dospelí, dve deti, ktoré nemusia byť v príbuzenskom vzťahu. Takže tak opatrne... Tá no počkaj, a rodina, ktorá má 3 deti, to už není pre Wüstenrot rodina? Napríklad, no, že, je tam nejaký pán a nejaká pani a teraz tri deti. Deťmi, no, tak. Možno, čo? Že dvaja oteckovia môžu mať aj 6 detí, to by nebol taký problém. Ale už vôbec podsúvanie ľuďom, že... To je tiež rodina, dvaja oteckovia s dvomi deťmi, môžu byť dve mamičky s tromi deťmi, to je jedno. Ale už tu máme teda ako tie progresívne vnímanie a tá zaužívaná definícia rodiny, to už je zvrátené niečo, že žena a muž, to nemusí byť rodina, veď niečo úplne iné už dnes môže byť rodinou. No a zdá sa, že Wüstenrot tak opatrne a ešte nie tak dokonalo ako Air Canada, ale aj Air Canada sa musia zamyslieť, pretože nielen muži, ženy a X, no ale je tu ešte množstvo a množstvo možností a preto je nevyhnuté upraviť formuláre, prípadne aj tieto obrovské pútače a billboardy takisto vylepšovať tým, ako dnes už možno definovať rodinu. Karle, ja som z toho šauf. Poďme do prestávky. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak, vitajte do druhej hodinky dnešnej informačnej vojny. Poďme sa teda pozrieť do Turecka alebo na turecko-sýrske hranice. Zamyslel nad sebou cez prestávku, že nie je možné takto zase posudzovať, že vám niekto niečo podsúva, nejaké transgenderové ideológie. Potom som si uvedomil, veď v podstate na tom billboarde mohli byť dvaja bratia, ktorých manželky buď opustili, alebo išli do Dubaja. No a každý z nich zostal so svojím dieťaťom sám. No tak sa spojili spoločne síly a sú rodina, veď sú bratia, však každý zobral svoje dieťa a buď teda manželky buď ich opustili, rozviedli sa, alebo sú v tom Dubaji. No a idú na spoločnú dovolenku, takže naozaj nechápem, prečo by sme mali hľadať ako za tým billboardom bunka, niečo. Bunka nie je rodina, ale tak to vysvetľovať asi nemusím. Dnes to už môžeme definovať. Niekto sa cíti ako takáto rodina, niekto vníma rodinu úplne inak. Takže dnes sa môžeme slobodne rozhodnúť. Aj, čo ja viem, je západ slnka, niekto môže považovať za východ slnka, nočné hodiny niekto môže považovať za denné. No čo by nie, no každý sa môže Počkaj, rozhodnúť. Ako naozaj už môžeš povedať, že holokauza nebola? Aj. Nie, tak pravíš, že hoci, tak si povedal hocičo, tak hocičo je hocičo, nie? Hocičo nie. Nie. Sú témy, ktoré sú nedotknuteľné. No tak treba to vysvetliť poslucháčom. Ja sa pýtam. Ty si sa už preboril. Úplne si sa preboril. Ja sa pýtam, že či všetko, lebo ak všetko, tak začneme robiť poriadne nejaké relácie. Neviem, ale v tej vyzerá, otázke že... tam bol nejaký politický podtext, ale to by možno vedel Smatana stanoviť, že čo si tým myslel touto otázku. Dobre, nemôžeš hocičo spochybňovať. Nie je to úplne hocičo, tak. Hocičo nie. Nie je to môže všetko, tak. Ale niečo nesmieš. Tak. Ani sa pýtať. Nie, že spochybniť to už je zločin. Pýtať sa. Dobre, nebudeme sa pýtať, ale spýtam sa ťa, lebo teraz týmto Turkom začala Európska únia a ten Donald začal a zastavili vývoz zbraní, jak Česká republika, Švédi, Francúzi, Veľká Británia. A mne to nejak nesedí. Mne
nikto... Ani tebe? Neviem, či to ani bol, tebe, ani mne. Či to bol Milo, Filo, či neviem, nikto mi vysvetloval, že to na to, že to je úplne ako super vec. Nie je náhodou Turecko v tom NATO? Zapýtam. A lebo... Veď práve aj mňa to mrzí. Ja ťa plne chápem, že prečo si z toho konsternovaný. A ja som taký rozľútostený z toho, pretože jednak sme európska rodina. To už vieme. Aj keď má niekto problém v rodine a má, dajme tomu, nejakú chorobu alebo problém, svrap, tak to hodí aj na teba. Lebo to je, nie, že to budeme liečiť a ja ti pomôžem s liečbou, ale keď ja mám problém, tak ho hodím aj na teba, nech to máme všetci. To je v rámci európskej rodiny. V poriadku. No ale my sme rodina aj v rámci NATO, lebo ide o bezpečnosť. Tuto máme impérium na východe, ktoré všetko chce obsadiť a vidíme, ako to všetko obsadzuje. A nás NATO chráni. Chránilo nás aj pred Srbmi, ešte sme neboli členmi, ale krvilační Srbi chceli zjesť Albáncov a potom by zjedli aj nás. Takže Dzurinda a spol v parlamente sa správne rozhodli, aj keď sme neboli členmi. No a teraz, keď bola vojna kdekoľvek v Strednej Ázii, na Blízkom východe a NATO zasahovalo, tak sme boli spojenci a vždy sme podporovali. A ja viem, tam už bol určitý problém, pokiaľ ide o Cyprus. A o vzťahy Turecka a Grécka, že v tej rodine už ten Cyprus naznačoval, že nejak to škripe v tej rodine. No ale tá rodina musela byť súdržná ešte pred tým, ako sme my nastúpili a v súvislosti s Tureckom, lebo pri hraniciach so Sovietským zväzom, no dnes je to Gruzínsko, Azerbajdžan, Arménsko, čiže už samostatné štáty, no ale vtedy to bol súčasť Sovietského zväzu, takže Turecko sa zišlo do NATO, pretože má strategickú polohu medzi Európou a Áziou. A teda v Európe je len ten Istanbul, ale dole máme pekne Afriku, Blízky východ, hore máme Sovietský zväz. Takže Turecko bol náš, tedy ešte nie, ale bol spoľahlivý partner proamerický. Preto im pomáhali zabíjať a dusiť Kurdov. No ale to bolo vtedy. Teraz sa to nejako otočilo. No ale keďže my v rámci NATO, Globsec nám tu vymýva hlavičky, pravidelne vymýva mozgy, transatlantické väzby. No a teraz som z toho nešťastný, že veď Turci sú naša väzba v rámci NATO a teraz sme všetci proti Turkom. No tak Američania chcú sankcie proti ním, Európska únia chce sankcie proti ním. No ale takto sa nemá správať k spojencovi. Je to čudné, ale nastala táto hrozná situácia. No a ešte si nikto neuvedomuje, že to Turecko, ty síce vravíš, že nejaká medzi Áziou a neviem čo, ale Turecko je aj ostrov. Rozumieš? Ostrov je hlavne, povedali pán Kiska. Aha. Ja aj ostrov stabilný, však je to tam stabilné, veď Erdoğan to má všetko pod kontrolou. No, však to, to by chcel mať aj Kiska svojho času, to chcel takto mať, aby všetci boli tieto kiskoidi, aby boli všetci a všetkých mal na povel. Erdoğanovi to vychádza, no ale tak Erdoğan to má aj nábožensky podložené, pretože jemu nestačí len jemu nestačí Turecko, on chce Osmanskú ríšu. Preto aj pokiaľ ide o Holandsko, pokiaľ ide o Belgicko, o Nemecko, aj tam, lebo tam sú Turci, ktorí sa snažia asimilovať, medzi sebou asimilovať, ale s obyvateľstvom väčšinovým asi nie, ani integrovať, pretože v prvom rade sú Turci a majú to tam ovládnuť. Tak povedali papa Erdoğan, no zdá sa, že kiskoidi to takto vnímali, aj Butorová babka. Ono sa to všetko mení, to je neuveriteľné. A nie je to tak dávno, keď sme boli z Turecka nadšení. Jednak ostrov stability, jednak je to partner v NATO, jednak tých utečencov zadržiavajú na svojom území. Teraz len tak výpalnícky nám povedia, tak my vás tam pustíme, keď budete túto odsudzovať našu oslobodzovaciu akciu, akáže invázia. Znovu sa dostávame k tomu, čo sa my tu Turkom čudujeme, veď s týmto prišli nadšenci americkej zahraničnej politiky. Vždy, aj keď sa nasadili lietadlá, bombardovalo sa, zabíjalo v Belehrade. Jednak to bolo humanitárne, jednak to bolo v mene demokracie, jednak to bolo v záujme trpiaceho obyvateľstva albánskeho, Srbi netrpeli. Srbská policia zabíjala, ale Učeka nezabíjali. Srbské oddiely páchali násilie, ale albánski vrahovia, tí nepáchali násilie, takže ono je to tak, a teraz komu veriť? No dnes veríme Globseku, pochopiteľne, a transatlantické väzby sa nám nejako narušili. Neviem, ako sa s tým Globsek vyrovná, či Milo pokojne v noci spáva, ale je teraz evidentne s Tureckom problém. A dostávame sa k tomu, že Turecko hrá svoju hru, už dávnejšie to hovoríme. Chcem spýtať jednu vec, však on Erdoğan vravil Európe, že teda nekritizujte, lebo vám tam pošlem 3,5 milióna. A vlastne celé to vzniklo tým, že Američania stadiaľ odišli a on tam teda nastúpil.
ale tam je aj veľké riziko, lebo Kurdi strážia, držia, majú zavretých nejakých týchto islamofašistov z islamského štátu, pokiaľ títo... 11 tisíc. No a ešte to, príslušníci rodín. A to môžu, to... Kľudne sa to môže rozutekať, pokiaľ tam bude do nich strieľať Erdogan, či nie? Ono, určite sa to rozuteká, pretože Kurdi strážia tie väznice a už im odtiaľ unikajú a už znovu pôsobia a páchajú atentáty. Ale ja by som to tak v čiernych farbách nevidel, pretože keď sa dostanú do Európy, tak sa integrujú. Tu sa zmenia. No, že, to vidíme pravidelne. Nás minule Gordulič presviečal z Aktuality.sk, keď sa postavil v Bruseli na ulici a bolo tam všade pokojne. A takú ulicu si šikovno vybral a tvrdil, že to len keď vôjdete do moslimskej štvrte, je tam také to osadenstvo a sú problémy, ale veď nič sa nedeje v Bruseli, všetko je úplne ideálne, postaví sa tam, kde chodí najviac turistov, postaví sa tam, ako je cikajúci chlapček, mená Ken Pisa, povie, čo tu vyvalávate nejaké fóbie, a na druhej strane opýtať sa radových Belgičanov, radových Bruselčanov, keď to nie sú vymetení slniečkári, aký je naozajstný život. No a ako hovoríš, no a čo, že sú tam islamský štát? Veď oni sa v Európe integrujú, to zase nebude také hrozné. Ty to tiež vidíš veľmi apokalypticky. Ja by som to videl optimisticky. Ale nie, ja som v zahraničných spravodajstvách videl, že ich je 80 tisíc, čo ich tam strážia. 80 tisíc. No áno, 11 tisíc bojovníkov a ďalší sú rodinní príslušníci a tie ich deti, ktoré boli od detstva vychovávané k násiliu, tak ja si myslím, že keď dojdú do európskych škôl, čo sa bežne prejavuje, lebo je vidieť, ako arabské deti, turecké deti, pretože Turci sú síce moslimovia, ale medzi Turkami a Arabmi je tak, oni to vnímajú ako rozdiel. Oni sú Turci, oni sú Osmani a toto sú Arabi, že majú náboženstve. No veď aj Angličania sú kresťania, aj Íri, len jedni sú katolíci, druhí protestanti a tiež to inak vnímajú. No ale vrátime sa teda k Turecku. Ako ty hovoríš, že tam množstvo týchto zabijakov z islamského štátu a detičky, ktoré takisto, keď sú v západných školách, tak tyranizujú malých Nemcov alebo Holandianov. Nejaká integrácia sa nejako nedarí ani vo Švédsku, ale u nás máme takých, ktorí sa postavia kdesi na ulicu a budú tárať, že o nič nejde, o žiadne problémy. Ale pokiaľ ide o Turecko, to, čo som naznačil, Turci už dlhšiu dobu sa chcú ukázať, že hrajú dôležitú úlohu. Erdogan má tie sklony byť sultánom, nejakým pašom a tú tradíciu osmanskej ríše obnoviť. Čiže Turci na jednej strane, áno, sme v NATO, Američania, vy nás potrebujete, ale na druhej strane spolupracujeme aj s Rusmi, lebo keď nás budete štvať v Európskej únii, alebo Američania budú mať výhrady, tak ako bol prevrat a nechcú vydať podľa Erdogana strojcov prevratu, no tak my sa budeme kamarátiť s Ruskom, žiaden problém, budeme sa s Iránom. Na takto taktizujú a hrajú, preto je, hovorím, že je to geostrategická šachovnica a snažia sa zohrávať svoju hru. A pokiaľ ide o Európu, tak máme utečencov. Veď Gréci, včera sme mali tie správy, čo sa deje v utečeneckých táboroch, ako znovu prichádzajú kvantami imi krimigrantov na územie Grécka, no a odtiaľ nás zaplavia celú Európu a podľa Vogue Barbie aj my máme vnímať tento problém. A dostaneme sa ešte k Vogue Barbie. Ale Ankara teda, keďže zaregistrovali, že na území Sýrie Kurdi si tam vytvárajú vlastné štruktúry a je to pri tureckých hraniciach. A keďže s Kurdmi majú negatívne skúsenosti a Kurdi s nimi, keby sme náhodou aj tieto veci ignorovali, tak sa pozrite v Európe, či je to vo Francúzsku, v Nemecku, ako Kurdi a Turci si riešia problémy medzi sebou, ako sú teraz demonstrácie. Takže takisto ako máme medzi semickými bratmi problém, moslimami a židmi, a máme to pekne v Európe, veď prečo nie, veď rozmanitosť to je základ. Tak máme aj kurdsko-turecký problém dlhodobý. No a keďže Turci považujú kurdské organizácie a Kurdov za teroristov, aj UČK boli teroristi a zo dňa na deň pre Američanov boli bojovníci za slobodu. Pre Srbov zostali teroristami, pre Američanov nie. Takže trebalo zrovnať Belehrad a trebalo Srbsko zruinovať, aby si Kosovčania mohli robiť, čo chcú, teda Albánci. No a teraz sa im hodia Kurdi. Vtedy nie, vtedy ich pomáhali, Turkom dodávali zbrane, teraz potrebovali Kurdov, pretože Kurdi splnili dvojakú úlohu. Na jednej strane áno, bojovali proti islamskému štátu, teda bojovali proti terorizmu. Aby sa v tom niekto vyznal, Kurdi bojovali svojimi oddielmi IPG a tieto svoje oddiely, čo mali, proti terorizmu, lebo bojovali proti islamskému štátu. Ale Turecko tiež bojuje proti terorizmu.
a považuje za teroristov Kurdov, pretože si vytvárajú pri jeho hranici na severovýchode Sýrie nástupný priestor, odkiaľ môžu prenikať na turecké územie, podporovať PKK, kurdskú stranu pracujúcich, ktorá je považovaná za teroristickú. Takže jedni bojujú proti terorizmu, druhí bojujú proti terorizmu, zaujímavé však, ale zhodnúť sa nevedia. Prečo asi? Lebo sa tam rozohráva veľká hra, tak ako to bolo od začiatku. Na jednej strane klika Saudi, Izrael a Spojené štáty a zničiť tie štáty, ktoré považuje veľký Izrael za svoju hrozbu. No a na druhej strane tá koalícia Sýria, Rusko, Irán, teraz lavírujúce Turecko a zástupná vojna v Sýrii. Turci teda bojujú proti terorizmu. My sme takisto počuli od 2001. ako Spojené štáty bojujú proti svetovému terorizmu. Celosvetová vojna, kto nejde s nami, ide proti nám. No a Turci si zobrali príklad z toho a bojujú proti terorizmu, proti kurdskému terorizmu. Čo je najväčším paradoxom? Že tú ofenzívu, ktorú spustili na sýrskom území proti kurdským silám v Sýrii, nazvali prameň mieru. Pokiaľ ide o cynizmus a prekrúcanie pojmov, a žonglovanie so slovami liberáli sú neprekonateľní. Nacisti tí boli biední, keď hovoríme o Goebbelsovi. To sa stokrát opakuje, Goebbels to je nič. Komunisti to boli amatéri. Toto, čo dokážu predvádzať liberáli svojou demagogiou od rodiny cez multikulty až po vojny, to je slovník ako Orwellov Newspeak. To je len prvý stupienok, čo dokázali do dnešných dní prestitúti v novinách a v rôznych médiách v našom neoliberálnom svete. Takže prečo by nie prameň mieru? Delostrelectvo, minomety, húfnice, lietadla v mene mieru. Možno, že Vašek Halu by to tiež vnímal, že to je humanitárne, pretože to je proti teroristom. No a tá akcia na území Sýrie v rámci na ofenzívy prameň mieru, treba zdôrazniť, o tej vedeli dopredu mocnosti, no ale čo môžu s Tureckom urobiť? Recep Tayyip Erdoğan, turecký paša, Osman paša, toho času prezident, na Twitteri to napísal, že začneme vojenskú ofenzívu na severe Sýrie. Minulý víkend to napísal a v stredu to spustili. Spolu majú protureckých povstalcov na území Sýrie. No a zamerali sa na kurdské milície, IPG, ktoré, ako hovorím, bojovali proti Islamskému štátu. A nastal teda tento boj, pričom turecký prezident na tom twitterovom účte oznámil, že tá operácia Prameň mieru je zameraná na hrozbu terorizmu a že turecké ozbrojené síly spolu so sýrskou národnou armádou, to je ďalšia skupina, to je protúrecká povstalecká sila v Sýrii, čiže takisto proti Asadovi, povstalecká, a spustili spoločne túto akciu, pretože chcú zničiť teroristický koridor, ktorý bol vytvorený na tureckej južnej hranici. A chcú vniesť do regiónu mier a pokoj. Úžasné. Len si všimnite tie slovné hračky, ktoré sa používajú a ako si nevoňajú neoliberálom. V prípade Kosova, Bosny, keď to bolo proti Srbom, v prípade, keď je to proti Rusom na Donbase, proti ruskému obyvateľstvu. Tam je to všetko tolerované, všetko je to o miery, všetko je to o stabilite regiónu. No a Turci prišli s tým istým. S prameňom mieru im ide len o to, aby bol v regióne mier a pokoj a zničili teroristov. Takže áno, zabíja sa. Vzájomne sa teda zabíjajú, v hre sú teroristi, ktorí sa môžu dostať na slobodu, pretože Kurdi strážia tie väzenia, kde sú títo islamskí fanatici. Vrátim sa teda k tomu, čo som hovoril. Oni upozornili aj Američanov, aj Rusov, že k tomu dojde. A nebrali na to ohľad, splnili si svoju oznamovaciu povinnosť. Oznamili to, spustili tú ofenzívu. No, Rusko je proti, Američania sú takisto proti, vlastne všetci sú proti. Aj Liga arabských štátov je proti. Aj Izrael je za Kurdov. Zrazu Izraelu záleží na Kurdoch. Zaujímavé, je vôbec zarážajúce, že predstaviteľom veľkého Izraela, sionistom, nemyslím tým radových židov a radových občanov Izraela, myslím mocenskú politiku, geostrategickú šachovnicu, zrazu ich záleží na nejakých gojoch, ktorí sú tam, kde si na severe Sýrie, nejakí Kurdi. No samozrejme, že im na tom záleží od začiatku, pretože všetci komplet, ktorí sú tam, či sú to Kurdi, či sú to Turci, ktorí proti ním bojujú, či je to Izrael, ktorý dnes podporuje Kurdov, či sú to Američania, ktorí
stiahli vojakov, ale hrozia ekonomickými sankciami Turecku. Všetci mali záujem rozbiť Sýriu. A podarilo sa. Podarilo sa, ale neodstránili Bašara Asada, ale Kurdi si vytvorili svoj priestor na severovýchode Sýrie, ktorý sa zase nepáči Turkom. Ale od začiatku všetkých spájalo to, že rozbijú Sýriu. Takže znovu sme na začiatku, pretože Turecko tou svojou politikou osmanskou jednou ranou tri muchy. Potrestajú Kurdov a dajú príučku, vytvoria to pásmo pri svojich hraniciach, ktoré nazývajú, že chcú očistiť od teroristov. Zbavia sa utečencov, pretože do toho pásma majú ešte 3 milióny utečencov. Tam najprv povedali, že tam pošlú milión a teraz už chcú aj 2 milióny poslať na to územie, tam, kde sú Kurdi, tam sú teda, ale postaviť im chcú aj nemocnice, školy, dediny, vybudovať okresy, ako je to taký veľký plán presunu obyvateľstva. Toto už bolo v Sovietskom zväze, tam tiež presúvali národy hore dole, kde to potrebovali. Z Litvy, Lotyšska ich hodili kde si na Sibír alebo niekde do zakaukaských krajín a tam sa zase nasťahovali Rusi. Už tieto pohyby tu boli. Aj v rámci slovanskej vzájomnosti si treba priznať tieto veci a neignorovať to, že sa takéto veci nediali. Na to sťahovanie národov teraz zase plánujú Turci, pretože majú toľko tých Sýrčanov na svojom území, že to nie je ľahké. A plus teda, to majú nástroj na Európu. My ich tam pustíme a nebudete sa stačiť diviť. No a do tretice teda ukazujú, že sú veľmoc, kto je tu pánom na tomto priestore. Pozrite sa, ani Američania, ani Rusi, ani Európska únia, áno, je tu embargo, ktoré bude, pokiaľ ide o zbranie, nebudú dodávané zbranie, možno nejaké ekonomické sankcie, Turci si stoja za svojím, nemienia ustúpiť a tá operácia skončí, až keď ten priestor vyčistia. Aspoň takto tvrdí Erdoğan. Ale s kým komunikujú, to je s Ruskom. Tí Rusi, ktorí ohrozujú celý svet a za všetko môžu, Američania si tam nevedia poradiť alebo hrajú svoju špinavú hru. Zúčastňujú sa tam rôzne bojové skupiny, či sú to Kurdi, či sú to proturecké milície, či je to Islamský štát, či je to turecká armáda, sýrska armáda, ale debatuje sa s Rusmi. Rusi tvoria teraz nárazníkové pásmo medzi sýrskou armádou a tureckou armádou, aby nedošlo ku konfrontácii. A Kurdi takisto, veď na jednej strane prosia sýrsku armádu o pomoc a sýrske oficiálne sily a na druhej strane vyjadrujú nespokojnosť, že Sýrii ich utlačali a keď bude opäť ako sýrska centralizácia Bašar Asad, opäť môžu na to doplatiť. Takže tam každý je účelovo nejako poprepájaný, tak ako aj Američania potrebovali Kurdov, pomáhali im, bojovali spolu s nimi. No ale teraz, keď ide o Turecko, tak sa šikovne stiahli. Ale plní sa ten cieľ, ktorý bol od začiatku. Zruinovať Sýriu. Aby to nebol silný štát, ktorý by mohol aj spolu s Iránom a s inými štátmi čeliť sionistickej politike a politike sunitov. Ale dajme si tu ešte slovenský rozmer, okrem toho geostrategického, čo tu zaznievalo. Pretože k tej situácii v Sýrii sa vyjadrovala aj Vogue Barbie, teda prezidentka, aj minister Slnko za Slovensko, ako slovenská zahraničná politika, a tá politika je teda on, Lajčák. Takže keďže Európska únia dala jednoznačne najavo, nepodporuje túto inváziu, prameň mieru a má výhrady k tureckej politike a má v pláne ekonomické embargo, no v tom zmysle, že nebudú im dodávané zbrane. Hoci Nemci dodávali Turecku celý čas zbrane a je to, aspoň v tomto roku, to bol najväčší odberateľ nemeckých zbraní. Tretinu toho, čo vyvážajú, smeruje do Turecka. Teraz to chcú zastaviť. No, ale tak teraz už zrejme je aj neskoro. Ale pokiaľ ide o slovenské reakcie, Vogue Barbie sa vyjadrila, že turecká ofenzíva v Sýrii, na Facebooku sa vyjadrila, ona má Facebook, Trump má Twitter, takže Vogue Barbie sa vyjadrila, že tá turecká ofenzíva bude mať za následok regionálnu destabilizáciu a ďalšiu utečeneckú krízu. No, prezidentka, ktorá by mala byť, keď už je teda v tom prezidentskom paláci, ja viem, že má poradcov, čo si má obliecť a čo má povedať. Ale už keď je v takej pozícii, mala sa aj predtým zaoberať politikou. Neviem, od tej skladky prešla hneď najvyššej politike. Takže od začiatku, to, čo sa dialo v Sýrii, od začiatku, to, čo tam podporovali rozvrat,
občiansku vojnu takzvaných bojovníkov za demokraciu, ktorí mali v Sýrii zvrhnúť Bašara Asada a do akého štádia to dospelo. Ale vtedy sa asi nezaujímala o politiku, vtedy sa len o skladku zaujímala. Vtedy to nebol problém, že nastane regionálna destabilizácia a keď tam bude vojna a bombardovanie, veď už Irak bol názorný príklad, Afganistan ďalší, Líbia ďalší, že bude utečenecká kríza, že odtiaľ ľudia budú utekať. A to, že ma niekto zaujíma, aby smerovali do Európy, to je zase ďalší faktor. No ale Vok Barbie neprekvapuje, keď sa vyjadri, že pozorne sleduje vývoj v súvislosti s dianím v Sýrii a v širšom regióne. No to už mala dávno, keď ašpirovala na vysokú politiku. A zdieľa spoločné stanovisko Európskej únie, no tak koho iného, že neprimerané jednostranné použitie sily vážne ohrozuje stabilitu a bezpečnosť celého regiónu. Ako hovorím, už na začiatku tých udalostí, a to nielen Vogue Barbie, ale všetci tí prestitúti, ktorí dnes vo veľkom bojujú za hodnoty, od začiatku, keď tá vojna vznikla. Prihrievam si svoju polievočku, lebo ja som odchádzal do Slovenskej televízie, pretože vedúci vydania, a to bol Dikov Poskok, teda šéfredaktora, a ten zase Miku, no všetko to má svoje súvislosti, trval na tom, že situáciu v Sýrii treba opisovať tak, že najväčším problémom je Bašar Asad a Američania ma tam majú absolútne právo zasahovať a Sýria musí padnúť a musí tam byť iný režim. A keď som si dovolil v tých príspevkoch uvádzať inú realitu, že to nie je také ideálne a nie je to také jednostranne správne, že čo má nastať v Sýrii, je to zasahovanie do vnútorných vecí a destabilizácia, no tak som bol cenzurovaný a boli neustále problémy. Až som si teda povedal, vďaka tomu, že už bol 2013 a boli alternatívne médiá, že už ďalej to takto nejde. Takže ja sa pýtam, kde boli vtedy tí prestitúti, kde bola táto politička, lebo to nebolo až tak dávno, keď si neuvedomovali od začiatku, že to, čo sa deje už od prvých dní v Sýrii, pokiaľ ide o občiansku vojnu, dospeje do tohto štádia. A ďalší myšlienkový kotrmelec, ktorý predviedla táto Vogue Barbie, keď skonštatovala, že má obavy z novej migračnej krízy, ktorú môžu zneužiť krajne pravicové a populistické strany. No v prvom rade tú migračnú krízu spustili neoliberálne úvahy tých kruhov, z ktorých ona pochádza. Lebo tí podporovali každý tú inváziu a každý ten zásah na Blízkom východe v Strednej Ázii. Odtiaľ tí ľudia utekajú pred vojnou. Niektorí utekajú, niektorí prinášajú do Európy islamské obohatenie. Takže to spolu súvisí. A čo zneužívajú krajne pravicové a populistické strany? Nič by nemohli zneužívať, keby ste na to nevytvorili podmienky. Vojnami, bombardovaním, vyháňaním obyvateľstva, prijímaním ho v Európe, uprednostňovaním toho obyvateľstva. Takže nie je čo zneužívať. Aj tie vojny, aj tú krízu, aj tie následky. Všetko spôsobili tie kruhy, z ktorých pochádza Madame Vogue Barbie. No a do tohto dua samozrejme zapadá Miroslav Lajčák, minister Sonko, minister zahraničných vecí, ktorý vyhlásil, že Slovensko presadzuje mierové riešenie konfliktu v Sýrii. Kde bol, keď to v Sýrii vznikalo? Vtedy prečo nepresadzoval mierové riešenie? Prečo nepresadzovali, aby mocnosti, ako sú Spojené štáty a Rusko, sa dokázali dohodnúť na tom, že spoja sily proti islamskému štátu a umožnia, aby sa stabilizovala situácia v Sýrii, ale nebol záujem, pretože Bašar Asad mal padnúť, Sýria mala dopadnúť ako Irak, mala byť úplne rozdelená, aby mal Izrael ľahšiu cestu k veľkému Izraelu. To sú tie geostrategické šachy, geopolitické hry. No a Turecko, Erdoğan si hrajú svoju hru, lebo vedia, že v tom priestore sú dôležití, nikto proti ním vojensky nezasiahne a vydierať môžu aj Američanov, aj Európsku úniu, aj spolupracovať s Ruskom. A Rusko pochopiteľne takisto hrá o svoje záujmy. Keď ho Američania a Európska únia tlačia pri vlastných hraniciach, napriek tomu aj tú situáciu v Sýrii sa upokojila, teda drvivá väčšina územia je pod kontrolou vďaka Rusku. A dnes tento konflikt medzi sýrskou armádou a Tureckou, ku ktorému sa schyľuje, hovoriac o tom, čo sa deje už Kurdom, opäť sú tam ruské sily. Takže len trošku tak pouvažovať a snažiť sa, aby každá tá veľmoc, ktorá zohráva určitú úlohu, spolupracovala a nie podporovať konflikty, podporovať napätie s Ruskom a potom sa čudovať, že nám tu nastávajú destabilizácia a migračné krízy. To je všetko dôsledok tejto proamerickej, prozápadnej politiky,
ktorá chce rozhodovať o svete, kde kto bude vládnuť a ako tie krajiny, akým smerom sa budú uberať. No ale to sú potom následky. A my sa dozvedáme od prostitútov a politických prostitútov, že im máme veriť v ich výklade. No nie, nemôžeme im veriť, pretože zlyhali, klamu a v tých klamstvách pokračujú naďalej. Rovnako vo Barbie, ako aj minister Slnko, alias šéf, žiaľ, slovenskej diplomácie Miroslav Lajčák. Ja dúfam, že to nebude úplne tak pravda, pretože Žužu Čaputová sa dušovala, že bude bojovať proti korupciu, že bude bojovať proti korupcii, alebo však preto ju tam zvolili tí polmozgoví bioroboti, ona bude bojovať proti korupcii. No, včera vyšiel Mopslík, dneska vyšla Gorila a ja sa teším, ako ona začne teraz makať a tú korupciu vymetie. Podklady máš, moja zlatá, tak ukáž sa teraz. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak, vítajte do poslednej časti dnešnej informačnej vojny. Ľubo? Počul som, že si zostal politicky nekorektný, lebo dobre vie, že Elan už je out, nie je in a podľa korektnosti by si ho nemal púšťať, mal by si ho bojkotovať. Ale je dobré, že nemáš autocenzúru a nebojkotuješ. Nejaký divný hlas má. Mate sa to na mňa pozerá. Nejaký máš divný hlas, Lubo. Zvláštne. To bude v Maťovi. Nie vo mne, lebo čo? V nastavení sa nič nezmenilo. Ako keby čo? Mutoval, no. Zvláštne. Hej, no bude aspoň sranda, nevadí, máme telefonát. Telefónne číslo je 0908936277. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer. Inkognito ti volám dneska. No čau. Čau, Joži. Nie, lebo že volám zo slovenského čísla, lebo neviem, či nemám porno červa náhodou v tom anglickom. Vieš, ja som klikol na tú jeho reklamu a vyskočil mi tam hlina. Takže mal pravdu. Mal pravdu. Hej, bol tam. Je tam. Je tam, no. Je tam. Idem si prihrať polievočku, i keď nerád, lebo zabudol si niečo podotknúť, keď už si mal toho našho kamaráta spoločného Peťa Pčolinského na jazyku. Hm. A, no, ale poprvé, len tak pre poslucháčov, že by lebo Slovač zabúda, oni si nepamätajú. Mne sa páči Michelko, Romanček Sobola, čo robí tú reláciu Veci verejné. On stále hovorí, Slováci zabúdajú. To bolo veľmi pekne, veľmi rýchlo zabúdajú. Takže sa pýtam, v 2012. 10. marca boli voľby, 9.3. zmlátili všetci ľudí. Kto vyhral voľby? 44%. Kto zostavil jednoparadnú vládu? No kto? Fico. Hm? Hej. Čiže Fico má špinu za nechtami a maslo na hlave len kvôli tomu, že mohol všetkých sa radom cez Haščáka, cez Bubeníkovú, kompletne všetkých zabásnuť, ale kompletne. Nie, on to neurobil. On, jemu to zachutilo, on si povedal, nie je žiadna Penta, ja budem lepšie ako Penta, budem lepšie kšeftíky robiť a taká je pravda. Čiže krylý chrbát jeden druhému krylý chrbát. Čo sa týka Peťa Pčolinského, ja sa vám tak pýtam, kto, či ste už zabudli, kto naviedol protestujúcich spred prezidentského paláca smerom k Národnej rade, kto ich tam naviedol, pretože veľmi dobre vedel, mal informáciu, že ich tam čakajú korytnačky. On to veľmi dobre vedel, Peter Pčolinský, takže Peťo, keď počúvaš, a viem, že počúvaš, tak vstup si do svedomia, lebo teraz bereš slušný plat za to, že by si do svedomia mohol vstupovať. Poďalšie, v 2012-13 nás tak napadlo, keď tam bol problém s Tenkom, že kde sedí najväčšie zlo na generálnej prokurátore, ty si to veľmi dobre pamätáš. Lenže Oravec a Filip Rázga nie sú ona táto Farska so Šeligom. Nám sa nikto vtedy nevyskladal 80 000 eur na to, aby sme urobili masívny protest. Aj napriek tomu sme urobili najdlhšie trvajúci protest. A povedali sme ju vtedy jasne, keby to vtedy riešili, keby vtedy videli, že to najväčšie zlo sedí tam, Mopslík tam sedel vtedy, tam sedel dočasný prokurátor a posielali nám kadejaké odkazy len tak cez zavretú bránu. Kto sedel pred generálnym prokurátorom pri dverách ako špehuň a ako informátor? Štefan Ák. To všetci vedia, kto je Štefan Ák. Celé dni tam sedel a posielal SMS-ky Kočnerovi a Trnkovi. Všetko bolo. Plus, kto tam poslal výhybkárov, ktorí teraz krvavé oči Fico, ten, jak sa volá, Lučný koník a spol. Kto ich tam poslal?
takto to celé povyhyboval, až nás to proste, už sa nám to s Filipom znechutilo, sme si povedali, stačí, keď ste sprostí, tak ste sprostí. Promenadovala sa tam Nicholsonová, podpisovala petíciu, všetci, aký sme my super, aký sme my fajn. Médiá na to kašľali, okrem Nora Lichtnera a okrem Borisa Koróniho na to kašľali všetci. Všetky médiá na to kašľali a kať tak len tak minútku, dve. A už vtedy, keby to boli riešili, vtedy, tak Trnka už mohol byť dávno tam aj Kočner aj všetci. Onže tedy, vieš, ako dvaja ľudia, neznámy úplne nikto bez nejakých politických ambícií, nejaký rádka s nejakým Oravcom si niečo vymysleli, do koho to zaujíma. Keď za nami nestojí médium, keď za nami nestojí... No počkaj, ale ty počkaj. Ty chceš, ty si chcel, aby ťa podporovali médiá, ktoré lobujú a vymývajú ľuďom mozgy za strany a politikov, ktorí boli v Gorile a ktorým zametal Trnka veci pod koberec. To si sa zbláznil? Veď to je jedna banda. Veď to je jedna banda všetko. A po ďalšie, keď sme navrhovali, že poďme robiť protest pred Pentu, lebo tam je ďalšie najväčšie zlo, tak to bolo zmietnuté zo stola, na čo tam budeme, prečo. Ja hovorím, keby to bolo v Španielsku, toto, čo sa deje teraz, alebo čo sa dialo predtým, lebo v podstate tá nahrávka, čo dneska vyšla, je to isté, čo je v prepise. Je to isté, je to úplne to isté, to sa opakuje. A ja zase hovorím, a táto nahrávka zverejnená, viete, koho vyniesie do kresla vo voľbách? Môžeš ticho mi odpovedať, Fica. Nikoho iného. Nikoho iného. Oni sa sami seba, Esed s Pentou sa vyšiarknú, vyšachujú sa z hry kompletne. Poprvé a po ďalšie, ľudia, už buďte normálni, lebo keď čítam komentáre, no ale Dzurinda už je pase, teraz by mal odísť do zabudnutia aj Fico, takisto, jak odišiel do zabudnutia. Ale nie do zabudnutia, do basy, v Dzurinda do basy. Ale to je slovenská mentalita, do zabudnutia. Áno, to pošlame do zabudnutia, fiku. Počúvaj, a ja by som ich tak poslal, že zbal si taký paký jeden kufrík so slipami a vypadni, to je poprvé, to je jedna možnosť, pokiaľ nie, tak jak Rudovarský hovorí, lebo keď nie, šťanky, sračky pred parlamentom, lebo to Rudo, v tomto mu ubytujem, že v tomto má pravdu, že taký človek nie je. Števo Potocký na Ukrajine, no smola, radikálne krídlo tam není, rozumieš ma, nemá kto robiť revolúcie, lenže ľudia, toto není riešenie, no tak nech idú do zabudnutia. Toto nie je riešenie. Lebo príde Kiska a budete ho posielať aj s Trubanom a budete ho posielať o 5 rokov do zabudnutia. Alebo o 10. Ja len toľko k tomu. Majte sa, chlapci. Dobre, ďakujeme. No, tiež. To bolo spravodlivé rozhorčenie tak, sa. Lebo on presne tam bol. Do zabudnutia. To, čo hovoríš, mali by niesť následky svojich činov, čiže mali by byť súdení a hlavne to, čo ich najviac bolí, pretože oni nemajú zásady, oni nemajú princípy, prepadnutie majetku, to, že prídu o majetky, nie že prepíšu na manželky, na svokry, ja neviem na koho, zašijú sa niekde na Baleári alebo kam ahoťa by ich poslali, tak niekde inde do Strednej Ameriky. Nie práve, že žiadne zabudnutie, ale každý nesie zodpovednosť za svoje činy, tak by to malo byť. Také vymelkovanie hlasom, lebo niečo sa stalo, niečo sa stalo. Niečo sa u vás možno, stalo. Možno Skype. Ale, tak rozprávaš. Zaujímavo. Ale to je v poriadku, veď. Rozumieme, ale nie je to také nezvyčajné. Je to nedzurindovské. Dáme ďalší telefonát. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, tu je poslucháč z Púchova. Zdravím vás všetkých. Dobrý večer. Zarekoval som vyjadrenie pána Kotlebu, tú ponuku, ktorú dal, ktorú ste aj vy odvysielali. A ja k tomu toto, že ja som volič Kotlebovec, ale vo voľbách som podporil Harabína. Myslím, prezidentské voľbách. Teda v súlade s tým, čo ste aj vy, pán Lichtner, ako doporučili. A chcel by som aj, ja z môjho pohľadu, ako pohľadu obyčajných ľudí, vyzvať poslucháčov, ale aj aby sa to šírilo, zdieľalo tento návrh. Myslím si, že je to dobrá myšlienka, aj keď pán Lichtner, vy to trošku ste ironicky, ale... Nie, to nie je pravda. Ja neviem, či mám zabudnúť, alebo nemám zabudnúť. A to je celé. A keď mi to príde z vedenia strany LSNS, čo mám vlastne robiť, tak ja sa potom tak zachovám, ako väčšina jeho voličov, že robia to, čo im on povie. Tak ja čakám, možno mi príde SMS-ka za chvíľku od Mazureka, že teda zabudne alebo nezabudne. A na to čakám, však príde, určite príde niečo, dúfam teda. Inak potom budem takéto kontroverzné veci rozprávať a to nie je v poriadku. Hovorte. No,
veď ja som jeden z tých, ktorí teda, mne to tiež veľmi vadilo. Ja som mnoho príslušníkov teda zo strany ľudovej strany Naše Slovensko som prehováral, že aby sa priklonili radšej k tomu, čo ste hovorili vy. No ale tak ťažko. Ale teraz musíme variť z niečoho celkom iného a skutočne, pokiaľ sa títo liberáli dostanú k moci, ja myslím, že Slovensko bude stratené na dlhé, dlhé obdobie, možno na veky. Takže za každú cenu musíme podporiť túto myšlienku a pán Harabín by ju mal, myslím, prijať. To je z mojej strany všetko. Ďakujem. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Tak, poďme sa pozrieť na nejaké e-maily. Píše nám a Marian sa pýta, že čo sa deje s vysielaním na YouTube. Povedal som, zablokovali to, koniec, bodka, nazdar. Minulý pondelok, ja som u toho nebol, musel Adrian niečo vyviesť, no proste to zablokli. Ale to nie je podstatné, prosím vás, pretože aj tak ste to tam iba počúvali na tom YouTube a tomu to isté môžete robiť u nás na stránke, aj si vypisovať jeden druhému, čo chcete. Dobre, dáme ešte telefón a dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, tu je Roman Srenčína. Ja vás zdravím, páni, ja vás počúvam za pol roka. Chcem vám prvom rade povedať, že som bývalý príslušník polície, áno, ktorý má určité roky odslúžené jedno s druhým a slúžil som Piešťanov. Zažil som Polgáriho, Urigu a týchto ľudí, mali sme prestrelené auta, jedno s druhým, ktorý sme pozatvárali týchto ľudí. Usel na dôchodku, to je jedno. Ale chcem vám povedať jednu vec, chlapi. Môžem vám povedať, policajný zbor sa momentálne zakladá asi na tom. Neviem, nebudem všetkých dávať chlapcov do jedného mechu, všade sú podpíli policajti, všade sú takí, ale ide o jednu vec. Príde oznámy človek, ukradnutý bicykel, áno, najmä tomu, tak ten policajt čo spraví, dobre, vypočuje, bum. Príde človek, ukradnutý auto, bum. Tí sú tak tí chlapci zavalení jedno s druhým. A my sa teraz čudujeme, títo chlapci z tých oborných oddelení idú potom troška ďalej robia kariéru. A títo ľudia, všetko si spravil náku, a títo ľudia, ktorí robili na tých oborných oddeleniach, nevyšli na tú náku, ritolesci, jedno z druhých, a my si teraz myslíme, že oni niečo vyšetria. Chlapci, nikdy. To bola len taká moja poznámočka. Ja vám fandím, chlapi, a mám vás rád. Dobre, ďakujem. Robte to, jak to robíte. A je to fakt, ale naozaj je to tak. Je to tak, lebo toto je problém slovenskej polície, toto. Zahrnutí spiskmi, jednozrejme chlapci prídu, dajú im frčku, jednozrejme idú ďalej. A tak toto pokračuje. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Bohužiaľ, tak to funguje. Ďakujeme, ja viem... Neviem, jak teraz funguje polícia, ani ma to nejak extra nezaujíma. Zaujíma ma to z toho hľadiska, že tých ľudí platím a Sakovú a Lučanského a kdejaké takéto osoby. A viem, ako fungovali za komunistov, kriminálka, viem, ako fungovala za komunistov, viem, ako fungovala po revolúcii pár rokov a fungovalo to inak, jak to funguje teraz. Vlastne to fungovalo tak. Aj keď sa zvýšila potom po 90. roku trestná činnosť a kým tam neprišli nové ksichty, tak to stále to fungovalo. Tí policajti boli naučení nejakým spôsobom pracovať a pracovali aspoň to, čo som ja videl. A videl som to vo veľkom meste, teda vo väčšom, jak je Bratislava napríklad. Dobre, poďme sa pozrieť ešte na telefón. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, Peter Spúchová. Ja som ako malej od malička bol učený otcom a mamou, že človek, ktorý urobí neprávosť, sa najskôr slušne ospravedlní. Preto vyzývam Kotlebu, Uríka a hlavne Mazureka, nech sa najskôr Kotlebovi Harabinovi ospravedlnia a nech potom dajú návrh, ako riešiť. Oni dali návrh Harabinovi, čo? Má Harabin vstúpiť do SNS zase znova? Čoho sa boja? Ja neviem. Mňa sa nepýtajte. Ja som tu len... Ja tu len beriem telefóny. Ospravedlňujem a potom nech dajú návrh na spoluprácu. Ďakujem. Ďakujem aj my.
páni. No a ono to pokračuje zase ďalej, takže o to práve ide zanechať tieto spory a vyriešiť tú situáciu, ktorá je, keď si to budeme donekonečna, kto sa komu čo má, kto čo povedal, tak sa nikam nepohneme. To nahráva len Trubanovi. A nepohli sme sa evidentne, pretože zase sú tu tieto reakcie, kto čo má urobiť. Je tu podaná ruka, teraz je na druhej strane a keď sa dohodnú, fajn, keď sa nedohodnú, tak nie. Ale teraz je tu možnosť spolu diskutovať a prijať nejaké adekvátne riešenie, aby naozaj tá druhá strana z toho neťažila. Ľubo nám píše, musím povedať, že Infovojna si tou pondelnejšou reláciou s Forišom a Žiarom spravila riadnu reklamu, a to dokonca aj v mainstreame. Nie som čítal diskusiu na smečku o ich zatknutí a musím povedať, že veľa diskutujúcich vás počúva. No a potom tu píše poslucháč o mojom výsluchu. A to bolo krátke, celé nezáživné, ale tak sme to urobili, lebo tak zákon káže. Ja nie som ten, kto porušuje zákon na Slovensku. Aj od toho sú iní, však pán Kiska a ostatní. Tak, píše nám Anna, že nespočítala zaujímavý postrach, že celé to je len divadlo, je úplne jedno, ktoré zo systémových strán budú po voľbách pri moci. Ako sa kradlo, tak sa kradnúť bude, možno ešte viac, lebo za dverami stojí nenažraný hladný vlk Kneset, ktorý dáva dole pomerne dosť nažraného vlka Penta. Voľby aj tak nič nezmenia, len sa môže vymeť svine priválové. Ja by som si tým nebol až taký istý, že voľby nič zmeniť nemusia. Spýtajte sa a polských slinečkárov, rakúskych a kdejakých. Ako, jasne, maďarských. Maďari. Veď tí Maďari tak škripu, veď už 10 rokov. 10 rokov majú Orbánovu bakanču na krku, je tí škripu tak s zubami, že no ale Orbán má z iných krajín povolenie na takéto chovania a slnečkári v Maďarsku bohužiaľ musia držať klapačku. Sem tam niečo vyvedú, viem, pred dvomi rokmi, alebo kedy boli nejaké protesty v Budapešti, stále ako niečo toto, ale vzhľadom k tomu, že Orbán má teda tam z východnej časti stredu do moria, to má odobrené, slnečkári si ani neškrtnú Maďarsku. Aj. To je špecifický prípad Orbán. No ale môžete sa opýtať aj ruských voličov, takisto si mohli Navalného predtým Nemcová, takisto sa pre nich nerozhodli. Takže predsa len tie voľby niečo ovplyvnia, zatiaľ teda. No istne tak. A Robo píše, že Fico mal smolu, pretože pil kolu a ostatní pili košer. A púšťali si Davida, nie? Tak ako si to zaradil. Andrej píše, ja to prečítam, lebo prečo nie, tak... To sa teraz Kotlebovi nalialo z ryti do hlavy, predtým bol u neho Harabín zlo, nemal by Kotleba predstúpiť Harabina, najprv sa vrúcne pomodlil, najmä ospravedlniť 7 výkričníkov, píše Andrej. Podrite sa, každý na to môžete mať aký názor, aký chcete, a ja si myslím, že to je medzi nimi, nie medzi nami. A samozrejme, ako sa dohodnú alebo nedohodnú, tak sa k tomu asi postavia aj voliči a toto je... ja som tak rád, že nie som v politike. Tak. Viktor píše, že niektorí jednotlivci dlhodobo pracujú na rozklade štátu ako takého, zámerom môže byť vyvolať nepokoje v uliciach, tak ako sú už v Nemecku, Francúzsku, Španielsku a tak ďalej, čo je ideálna zamienka na zmenu režimu v Európe, ako inak v záujme bezpečnosti občanov. Čo si o tom myslíte? Ale áno, je to tak... Ja to x-krát som to povedal, vytvorí sa problém, počká sa na reakciu biorobotov, hej, a potom sa príde s nejakým riešením. Takže napríklad v Spojených štátoch po 11. septembri zaviedli ten Patriot Act, hej, ktorý umožňuje vláde mnohé, mnohé veci, čo po roka predtým, keby sa pokúšali, tak im Američania hlavu otrhnú a naháďujú ich do Atlantiku, všetkých tam. Ale po vzniklom probléme, čo bol 11. september, to prešlo. Zaujímavosť je, že ten Patriot Act bol napísaný pred pár týždňov pred tým, ako padli tie dvojičky. Ale to asi všetci viete. Takže vytvorí sa problém, počká sa na reakciu biorobotov. Biorobot samozrejme kvôli bezpečnosti je ochotný odovzdať svoju slobodu, pretože nie je občan, pretože je biorobot, pretože je kretén, lebo dobre, na chvíľu mu to pomôže a potom mu to aj tak nepomôže.
Zjednotí sa nejak Európa, potom sa to urobí celosvetovo a potom budeš riadený z jedného miesta. No a čo? Pred a budeš šťastný, rokmi, pred pár rokmi. Budeš šťastný, nebudú žiadne vojny, bude jedna mena, bude jedna vláda, ktorá bude pracovať na tvojom dobre a ty budeš mať chlieb a hry. Aký problém? A keď im budeš vládať, tak o starú sa ti postará nejaký bubuž alebo šiesti, ako to zvyknú robiť. Veď, hej, tak toto je. Pestrosť, rozmanitosť, pestrosť, inklúzia a diverzita a tak ďalej. Ono je to ťažké, rozumiete, ako ťažko budete, to je ako keby mne teraz niekto sadol proti mne a začal by mi vysvetľovať proste neurochirurgia, za 3 minúty padneš do komy, no a takisto je na tom biorobot, keď sa mu snaží vysvetliť, že ho ide niečo prevalcovať. No proste takto je. Inteligencia nepustí a ako je mi ľúto, že to musím povedať, ale proste je to tak. Sú limity nejaké, to znamená, že proste pokiaľ keď niekto má o 20% len vyššie IQ, než ten biorobot, je schopný s ním manipulovať, okrádať ho, má posúvať ho a donútiť ho robiť to, čo on chce. Ani nemusí ho ani donúcovať, on mu len vysvetlí, že takto to bude pre neho lepšie. A ten biorobot to spraví to, pretože inteligencia nepustí. Taká je realita. Ja viem, že to znie hrozne, ja to viem, ale máte na to iné vysvetlenie? Ja aj viem, áno. Chodíme do práce a do krčmy a nemáme čas. No, áno. Aj také vysvetlenie sa dá. No, ale potom ideš k lekárovi a ideš do školy a neviem čo a potom zrazu vidíš, že máš rozbité cesty a neviem čo a iba nadávaš, že kradnú. No, veď čo. Tak. Píše poslucháč, dobrý večer, otázka. Myslíte, že zverejnenie nahrávky bola poistka Foriša spolu? Neviem. Sú dve možnosti, rozumiete, že buď dokonca tri sú možnosti, lebo môže byť to, z čoho ich obvinili, pravda. Lebo vadili. Takisto môže byť, že ich zbalili, lebo vedeli, že dnes to vyjde. Alebo ich zbalili a preto to dnes vyšlo. Uvidíme, však čas ukáže, čas vždy tú pravdu nejakým spôsobom ukáže. Ono je to jedno, ja všetkým odporúčam sa veľmi do toho nemiešať, lebo vyzeralo, bože, tie nepísané pravidlá medzi týmito špinavcami nejakým spôsobom prestali platiť. Takže my si pekne sadneme, oprieme sa a budeme sa pozerať, čo sa deje, jak sa medzi sebou žerú. Pokiaľ budeme chytrí a inteligentní, tak si počkáme. Vo februári po tom boisku prejdeme, tých zranených mŕtvych zakopeme, zranených pozbierame, nastrkáme to do basy. To je celé. Pokiaľ sme chytrí, no pokiaľ nie sme, čo je asi väčšia pravdepodobnosť ako národ, tak nás bude šklbať možno niekto iný ďalšie 4 roky. Ale niekomu viac vyhovuje byť šklbaný, než by sa mal starať o seba. Ľubo, ja ti veľmi pekne ďakujem. Ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom i divákom. A už dobre znieš, počúvaj, už dobre znieš. Tak... S Maťom sme to teraz prediskutovali, otázka Skype-u, niečo na trase, takže, pretože nastavenia sa nezmenilo, takže niečo iné to muselo ovplyvniť. Takže želám príjemnú dobrú noc a zajtra sa znovu počujeme. Do počutia, dovidenia. Ďakujeme, takže môžeme poslucháčom teraz už povedať, ako na Stierchovej hovoríme, že Zurinda is back, tak už ho máme naspäť. Ďakujem vám veľmi pekne za podporu, ktorú prejavujete tomuto projektu a takisto vám ďakujem za pozornosť a prejem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.